Epizóda 23 s Nikou Vujesič. Neexistuje, nedá sa. Musím povedať, že toto bol najúprimnejší a zatiaľ môj najdlhší rozhovor v rámci Buca Talks s pre vás známou blogerkou a blogerkou roka 2017 a 2018 Nikou, autorkou skvelého a známeho blogu Break the Rules. A samozrejme je ženou, ktorá si prešla poruchou príjmu potravy a teraz to všetko hodila do svojej knihy, na ktorú sa môžete tešiť, spolu s ďalšími 12 príbehmi. No a keďže ona sama seba nazýva tragikomikom, ktorej sa stalo strašne veľa úsmevných príhod počas tej jej cesty, ktoré vám rozpovedala v tejto časti, tak sa budeme baviť nie len o jedle a o poruchách príjmu potravy, ale aj o úsmevných zážitkoch počas toho, ako Nika študovala jadrovú fyziku, o objavení Higgsovho bozónu, teda častice, ktorá je zodpovedá za hmotnosť iných častíc, a o proste takej slovenskej Big Bang Theory. Takže verím, že si to užijete, verím, že si to užijú aj moji sponzori, vďaka ktorým som mohla túto časť nahrať, takže opäť actin.cz/buca alebo actin.sk/buca, kde si na ich e-shope nájdete všetky dobroty, ktoré aj ja kupujem, a môžete si ich objednať priamo domov. Nezabudnite na nový vegánsky cheat spread, ktorý teraz releasli brownie, ktorý si nesmiete nechať ujsť, dajte mi potom vedieť možno do komentov, že ako vám chutil. No a samozrejme Food Bratislava, strašne ma mrzí, že som tento týždeň chorá a na antibiotikách a nemôžem sa tam zastaviť na obed, tak to prosím urobte aspoň vy, či už ste v centre mesta, na Kamennom námestí, alebo si odskočíte na Miletičku, alebo ak ste chorí ako ja, tak si ich nájdete na Bistro.sk a objednáte si či už vegetariánske alebo úžasné mäsko priamo domov. No ale teraz poďme už na tú Niku, pretože toto fakt bude stať za to. Takéto príhody ste ešte nepočuli. Takže pýtam vás opäť v Buca Talk, že ste sa naladili na túto vlnu plnú sarkazmu a hlavne zaujímavých informácií a ešte zaujímavejších hostí. No a musím povedať, že v tejto časti budeme asi trošku porušovať pravidlá, pretože keď poviem, že break the rules, tak myslím si, že vám napadne práve to, čo napadne aj mne, a je to aj človek, ktorý tu dneska so mnou sedí, a je to Nika Vujesič. Niky, čau. Čaute. No takže ona je tu a musím povedať, že som nečakala, že toľko ľudí mi napíše, že toto bude bomba, a strašne sa na Niku teším, pretože ja som ju sledovala na Instagrame už dlhšiu dobu, ale vnímala som ju proste takú, ako takú dámu, ako takú, ktorá píše a je veľmi taká skromná a tak ďalej. A musím povedať, že teda spustili sme vlnu takého záujmu a takej radosti, takže som veľmi šťastná, že si prišla, že si našla čas. No a dneska sa pobavíme o dosť zaujímavých veciach, pretože môžeme začať rovno nejakou časticovou fyzikou, ktorú prosím ťa si študovala. A tak jak je to? Si vieš mi povedať nejaké akože anomálie na zemského povrchu a tieto veci? Anomálie zemského povrchu. No, študovala som fyziku, áno. Ja som sa rozhodovala, či pôjdem na žurnalistiku alebo jadrovú fyziku, lebo žurnalistiku to som chcela som písať, vždy som si hovorila, že raz napíšem knihu. Všetci mi to hovorili, že raz napíšem knihu doma. Uh-huh. A potom na druhej strane tam bola jadrová fyzika, o ktorej mi zase všetci hovorili, že to je príliš ťažké. A to bola taká výzva. Tak som si poslala dve prihlášky na jadrovú fyziku a na žurnalistiku, a na žurnalistiku som ani nešla na príjmačky. Uh-huh. Takže ostala som pri fyzike. A to je masaké, to je, akože tam je proste, ja si predstavujem, vieš nejaký, jak je ten seriál, jak sa volajú, Big Bang Theory? Uh-huh. Takže Sheldon Cooper, takže dá sa povedať, že takto nejako to funguje tam? Alebo... Veľmi podobne. Okay. Veľmi podobne, no. Ako je to, veľa ľudí si to nevie predstaviť, ako že čo pod tou fyzikou všetko je, pretože na strednej škole alebo na základnej máme na fyzike naklonené roviny a Archimedov zákon a podobné veci, a to je taká nuda, čo ani mňa nikdy nebavila. Uh-huh. Ale tá jadrová alebo časticová, to je už úplne o niečom inom, to už je také zaujímavé, také keď už vieš, čo sa deje ako v tých časticiach, čo sa deje vlastne celkovo tak v tom svete, tak taký ten, taká moja motivácia, prečo pôjdem na tú fyziku, bolo aj to, že som chcela zistiť, ako funguje svet. No a po celom štúdiu som zistila, že to vlastne nevie nikto. Aha. Uh-huh. Takže sa to oplatilo študovať. Oplatilo, presne tak. Dobre, ale je niečo, čo si sa naučila, že čo si zistila, že wow, že proste, že zem je gulatá, alebo vieš, že čo bolo také nejaký breaking proste news, že aha. Mm-hmm. Bolo niečo? Že zem je gulatá, to už som myslím vedela predtým. To si vedela. Ale či bolo niečo také, ako pre mňa bol najväčší šok celej fyziky to, pretože ja som si predstavovala,
že všetko bude tak, ako bolo napríklad vo filme Anjeli a démoni, tam je to vlastne v Cerne, v podzemí tam sedia tí ľudia, pustia urýchľovač a vidia, ako sa tam krásne vytvára antihmota. Uh-huh. A oni vidia obrázky proste, ako sa to tam všetko deje, sedia pri tom urýchľovači, vidia to. No a pre mňa to bol obrovský sen ísť do CERNu a vidieť to takto isto, vidieť, ako sa vytvorí tá antihmota, vidieť tú krabičku s tou antihmotou, proste vidieť, ako sa tam deje. A prišla som do CERNu a nevidela som nič, pretože v tom podzemí, keď sa to spustí, tak tam ľudia byť nemôžu, to je jedna vec. Aha. Druhá vec je, že nevidíme žiadnu antihmotu, pretože to je také malé a tak málo sa toho vytvorí, že to nie je viditeľné ľudským okom. A tá posledná, tá najsmutnejšia vec je, že celá tá fyzika a celé tie urýchľovače a všetko sú o grafoch, pretože sú to proste samé grafy a tabuľky a vidíme len samé čísla. A pre mňa to bol strašný šok, pretože ja som to chcela vidieť, chcela som vidieť, aké to je krásne, ja som chcela vidieť tie častice. Nie, že by som nevedela, že to má rozmer 10 na minus 15, jasné, že vedela. Ale som si tak predstavovala, že to uvidím, neviem prečo. A to bol pre mňa taký šok, že neuvidím, že to vlastne nikdy neuvidím, že vždy uvidím len tie čísla a tie grafy a vlastne, aj keď to bola taká ako zaujímavosť, keď sa objavil Higgsov bozon, tak som pozerala... Poznámka reakcie, to si dohľadáme potom, čo to je taká častica z štandardného modelu, ktorá by mala byť zodpovedná za hmotnosť ostatných častíc. To je také komplikovanejšie, ale každopádne sa dlho hľadala tá častica. No ja som si predstavovala, že sa to stane tak, že zrazu tá častica od niekaď vyletí a niekde ju uvidíme a bude to. No a potom som pozerala ten prenos CERNu, keď sa to práve stalo. Ja som práve vtedy bola vo Francúzsku, bola som proste úplne blízko odtiaľ, som sa tešila, že som tak blízko tomu objavu a v tej dobe som potom aj bola v CERNe, ako chvíľku potom. No a na tom videu to vypadalo tak, že sedeli všetci tí fyzici v tej miestnosti, bolo ich tam strašne veľa a mali tam proste nejaký graf a tam sa hýbali nejaké čísla a zrazu to vyšlo na nejakú hodnotu a všetci začali tlieskať. A ja som na to kúkala, hovorím si, no dobre, ale a kde je ten Higgsov bozon? To nestačí takto, ja ho chcem vidieť proste, ako vypadá. Bola som raz na jednej konferencii a tam rozdávali také tie pripínacie kolieska a tam bolo, že toto je elektrón, toto je neutrón, toto je neviem čo, proste tam boli tie rôzne častice. A ja som si predstavila, však to vypadá, že majú tie oči už, ježiš, to keď niekto uvidí, akože bude počuť z fyzikálneho... Pozdravujeme profesorov. Z fyzikálnej oblasti si povie, že som padnutá na hlavu. Ale som si tak predstavila za tým niečo, že to nie je len, že to nikdy neuvidím. To bolo pre mňa strašné sklamanie, že to nikdy Ale neuvidím. Možno to je to, že ty si to o to viac musíš predstavovať, lebo to tam vlastne není ukázané. Vieš? No. Že to vôbec nikdy neuvidíš. Áno, ale potom keď sa nad tým tak začneš zamýšľať, že si povieš, ale ja by som to chcela vidieť. A zistí, že nie, tak ti je z toho tak smutno, tak úplne úzko, že to vlastne nikdy neuvidíš. To som radšej mohla písať. Ale zase píšeš. To no je zase tá druhá vec, že ty si paradoxne nešla na tú žurnalistiku, že dala si sa teraz toto, lebo proste je to ťažšie, proste fyzika, ale vlastne aj tak v svojom živote si sa sústredila na to písanie, to blogovanie a vlastne teraz napísanie aj tej knihy. Takže ako ty vnímaš túto svoju druhú časť tvojho života, toho písania, že kedy to začalo? To asi potom, keď si si uvedomila, že neuvidíš nikdy tie atomy, tak bude, že srad na to. Idem písať, to uvidím. No, kedy to začalo? No, to začalo presne v roku 2013, kedy som sa rozhodla, že to bolo tesne potom, ako som skončila bakalára. A všetci na tej škole, ja som vlastne chodila na fakultu elektrotechniky a informatiky a všetci tam hovorili, že skončiť bakalára je strašne ťažké. Bežne tam ľudia toho bakalára 3 roky robili aj 5-6 rokov a podobne. Inžiniera 10 rokov úplne v pohode. No a ja som skončila toho bakalára po 3 rokoch. Ako nie, že by to bolo nejaké ľahké, ono to ľahké samozrejme nebolo, že fakt som sa učila dosť a bolo to dosť také náročné, že väčšina ľudí na iných školách to mala tak, že počas semestra stále chodili na party, pili a všetko. A potom prišlo skúškové a zrazu veľký problém, lebo sa musia učiť a u nás to bolo úplne naopak, pretože počas semestra boli stále sa na labáky, zápočtovky stále učiť a prišlo skúškové a ja som zrazu mala voľno, pretože som nemusela stávať, nemusela som nikam ísť do žiadneho labáku, žiadne labáky robiť, nič proste, len sa učiť. To, čo bolo aj predtým. Čiže pre mňa to štúdium bolo vlastne také úplne iné ako pre tých ostatných a toho bakalára som nejako zvládla po 3 rokoch a prišlo mi to, že ako nie, že by to nebolo ťažké, ale určite to nebolo také, ako som si predstavovala, ako mi to hovorili ľudia, že jadrová fyzika. Aj teraz častokrát vidím, že keď niekto chce povedať o niečom, že je to proste strašne ťažké, tak použije proste, že jadrová fyzika, lebo všetci si pod tým predstavujú jadro, že to je ťažké. Ako jasné, je to ťažké, nehovorím, že nie, ale nebolo to také, ako som si predstavovala. Tak som si povedala, že ja potrebujem nejakú ďalšiu výzvu do života, že potrebujem proste nejako to posunúť niekam. Tak som sa rozhodla, že pôjdem študovať niekde do zahraničia. A jedna z takých vecí, čo som, ja si to úplne pamätám ten deň, keď som šla zo školy,
v Mlynskej, išla som ako od školy hore k intrákom, bola som tam nejako pred Kubikonom, pred Bilou a si hovorím, že čo je také, čo už určite nikdy nedosiahnem, že či je nejaká taká vec v mojom živote. A vtedy som si povedala, že nikdy sa nenaučím po francúzsky, pretože ja som na jazyky úplne nemehlo, nebavili ma nikdy, ja som bola vždy viacej ten technický typ a jazyky mi išli strašne ťažko do hlavy a hlavne som bola vždy taká, že ja som vždy bola strašný perfekcionista a vždy som všetko musela mať dokonale a ja by som nikdy nepovedala vetu, o ktorej by som nebola presvedčená, že je správna. A to u jazykov nejde, tam proste musíš skúšať a učíš sa na tých chybách. No ale to ja som nikdy proste tak nerobila, tak som radšej nerozprávala. No a potom zrazu si hovorím, že francúzština. A že to by bola výzva, lenže ja som sa po francúzsky v živote neučila. Ja som sa na strednej učila anglicky, nemecky, španielsky. Všetko iba tak povrchne. A francúzsky nikdy, ja som nevedela jediné slovičko po francúzsky. To bolo tak začiatok leta a vtedy som si povedala, že tak by som mohla ísť študovať do Francúzska. Pretože to je po francúzštine a je to taký vyšší level, tú fyziku do Francúzska. Neviem, čo by to vtedy napadlo, to bol úplne taký skrat, že to by normálny človek v živote toto neurobil, pretože proste nie. No a prišla som na intrák a začala som hľadať, že by som teda chcela ísť do toho Francúzska. No som si našla univerzitu, potom som to riešila akože s učiteľom, teda s profesorom, ktorý ma učil nejaké predmety a mali sme taký dobrý vzťah a tak. Začal mi to vybavovať. Nepamätám si doteraz, ako sme, oni tam chceli nejaké potvrdenie o tom, že... Vieš po francúzsky. Viem aspoň niečo po francúzsky. Niečo sme tam poslali, ale ja už si nepamätám čo, ale žiadne potvrdenie som nikdy nemala, pretože ja som po francúzsky fakt nevedela nič. No a zrazu, že idem do Francúzska a to bolo niekedy... maj, jún možno. A ja som na konci augusta mala odlietať. Doma som to oznámila, že teda idem študovať do Francúzska. Všetci boli v šoku, pretože do Francúzska. Po anglicky. Nie, po francúzsky. Po francúzsky, ty vieš po francúzsky. No ako nie, ale však mám to leto, nie? Tak to sa naučím za tie 2 mesiace. No lenže tam prišiel ten júl. To nemáš čas ako učiť sa proste cez letné prázdniny. A tam toho bolo veľa, čo všetko bolo treba riešiť. A tak proste... Prišiel august a na začiatku augusta som si povedala, no dobre, tak 28. odlietam, tak by som si mohla tú francúzštinu pozrieť. Tak som si našla učiteľku francúzštiny a chodila som k nej na súkromné hodiny, bola som tam možno 10 krát a prešli sme komplet celú gramatiku ako francúzštinu, ale nerozprávali sme sa, pretože to nestihneš ako za ten čas. No a zrazu prišiel ten deň, že teda idem do toho Francúzska a deň predtým som sa rozhodla, alebo pár dní predtým, že znie to tak, že by tam bolo, že sa tam asi budú diať nejaké zaujímavé veci a že by som o tom mohla akože ľuďom písať. To bol taký ako nápad, že by som si mohla urobiť blog. Zrazu som sa tak ako rozhodla. Vtedy blogy ešte vôbec neboli, to bolo 6 rokov dozadu. A fakt, že pamätám si vtedy, že mala Soňa Skoncová blog. A ten som čítala, som si hovorila, ježiš, aby som chcela tiež taký blog ako mala, no to je super, ale móda nič, beauty nič, ako o čom by som písala, pretože proste ja som úplný tragikomik, ja nemôžem písať o žiadnych ženských veciach. Ako ja nedokážem, jediná vec, čo dokážem spraviť, je učiť sa si vlasy kefou a dať si cop. Bože, to a to, namaľovať si nechty, ale maximálne na jednu farbu, dve jedine, keby to bolo na každom prste iná. A oči to isté, jednou farbu, proste koniec. Keď si nakreslím linku, to je úplne šťastný deň, keď sa mi podarí. A proste žiadne ženské veci by neprichádzali do úvahy. Ja vtedy si hovorím, no dobré, ale nemusím písať o tom, o čom sú iné blogy a môžem urobiť niečo iné a práve písať o tých zážitkoch, pretože ja som predtým o všetkých mojich zážitkoch, ktorých bolo už dovtedy habadej, písala na Facebooku statusy, také dlhé. A malo to veľký úspech u ľudí. Tí by to tam vždy komentovali a písali, že proste mám úplne mega život a že to strašná sranda a tak, a že by to nechceli zažiť tiež a podobne. To boli vždy také tragikomické zážitky. No a zrazu, že to teda rozšírim a posuniem ďalej a budem písať blog, aby tí ľudia, tí z toho môjho Facebooku, nemuseli to čítať v tých statusoch, ale si proste kliknú a prečítajú si tam a ja vlastne budem šetriť čas, pretože nebudem musieť písať máme a všetkým, že čo sa stalo. Ja to napíšem raz a oni si to potom prečítajú. Smart. Takže áno, vlastne ušetrím čas a budem mať aj blog a celé to bolo také, mi to prišlo akože super, že tam fakt ako bude o čom písať. A ono ako fakt bolo, pretože už hneď prvý deň, keď som tam prišla, tak ja som vtedy vlastne prvýkrát letela a prvýkrát... vlastne mala byť v Paríži. Ja som letela do Paríža a to ja som potom cestovala do Clermontu, teda v strede Francúzska a som si povedala, že prvýkrát budem v Paríži, tak teda si nezajednám žiadne ubytko na noc a budem chodiť po Paríži v noci. Veľmi dobrý nápad. S kufrom, hej? S kufrom. S veľkým kufrom. S vecami na celý rok. No a zrazu sme pristali v tom Paríži. O 11. večera bola tam tma. Ako taká vec, ktorá je pochopiteľná, ale vtedy ma dosť vyviedla z rovnováhy, pretože zrazu tam bola tma. A bola som tam ja sama v Paríži a veľký ružový kufor. A čo teraz?
No a kým som išla vlastne naspäť vlastne do Paríža, do centra autobusom, tak som oslovila chlapa, cudzieho úplne, ktorý telefonoval s niekým a povedal, že teda on ide ráno na juh, ale nemá žiadne ubytovanie. Ja si hovorím, ani ja nemám ubytovanie, tiež idem na juh. V momente som ho oslovila, pretože som sa strašne bála, že čo tam budem ako sama v tom Paríži robiť s tým kufrom celú noc. A ako si pôjdem zajednať ubytovanie, proste vôbec. To bolo strašne, to bola taká panika zrazu. A on, že dobre, že teda môžeme spolu stráviť noc. To bol úplne cudzí chlaba, ja som sa ho pýtala, že či teda strávime spolu noc. Takže už to takto začalo, tak si hovorím, no dobre, tak toto fakt ako bude o čom písať. Čiže to už hneď som mala prvý článok na blog, akože môj prvý zážitok. A to bol aj prvý blog? Toto? Nie, prvý blog bol, úplne prvý blog bol taký, že čaute, idem písať. Ok, nečakané. Potom som ako napísala ešte niečo, že teda idem do Francúzska a potom už som písala z toho Francúzska. Takže všetky tie moje prvé príspevky sú z toho Francúzska. Teraz keď si to čítam, tak oni to boli strašne super zážitky, ale ja som vtedy ešte nebola rozpísaná, ešte som nevedela písať. Ako vedela, stále mi príde, že to, čo som vtedy dokázala, akože tej dobe, tak je lepšie než väčšina blogov, ktoré teraz vznikajú, pretože ja keď si to čítam niekedy, čo tam dokážu niektorí ľudia vyplodiť, ako čo sa týka gramatických a štylistických chýb a celkovo, že si to prečítaš ten článok a máš chuť si proste vypichnúť oči. Ja nechcem akože nikoho hejtovať, ale fakt v poslednej dobe som na také veci narazila, že ja nechápem, prečo to tí ľudia robia. Ako robia to s cieľom, že budem dostávať produkty zadarmo. No, tak, a potom to tak vypadá. Pre mňa vtedy to ani by mi nenapadlo, že nejaká taká možnosť niekedy bude, že ja napíšem článok alebo niečo a robím to preto, aby mi za to niekto dal niečo. Proste vôbec. Hej. A možno to je ten môj recept na úspech, že nerobí to proste kvôli niečomu, ale robí to kvôli sebe, alebo ako pre ľudí. Fakt pre ľudí. On to bolo začiatku pre ľudí. Aby teda vedeli, čo sa so mnou deje. No tak a potom v tom Francúzsku sa teda začali diať veľké veci. Celý ten rok, pretože ja som prvého pol roka nerozumela nič, čo mi rozprávali tí ľudia. Ako vôbec. Ja som mne sa také veci šťastné diali za celé toho pol roka, že vždy som sa ocitla v správnom čase na správnom mieste, kedy niekto za mňa všetko vybavil. Uh-huh. Fakt to boli úplne také náhody, že teraz keď sa ja s odstupom času na to pozriem, ja nechápem, že som tam šla, ja nechápem, že som to prežila, ja nechápem, že som sa ubytovala, že som sa tam vôbec dostala, že som prišla do školy, našla školu, že som vôbec vošla do tej miestnosti plnej Francúzov s tým, že ja idem tu s vami študovať. Proste, ja, pre mňa to je teraz úplne nepochopiteľné. A ty si tam zbierala nejaké kredity? Áno, no jasné, to som mala normálne. Takto ja som tam išla pôvodne na 2 roky. Lenže po roku som si tam našla chlapa. Pozdravujeme. Pozdravujeme. No, ale treba povedať, že to je Čech. Áno, on bol Čech. A on sa po pol roku vrátil. A ja som sa tam potom vrátila naspäť po pol roku, teda až dokončím ten ročník. A potom sme sa nejako tak dohodli, že sa vrátim naspäť na Slovensko, dokončím, teda že inžiniera si urobím na Slovensku, aby sme vlastne boli bližšie seba, on bude v Česku a na Slovensku. A potom budeme akože bývať spolu, to bol taký plán. No, tak to aj fungovalo, že ja som teda ako po tom pol roku odišla naspäť a celú tú dobu som vlastne tam v tom Francúzsku písala, tam vyšlo ako strašne veľa článkov, tam sa akož také veci stali, napríklad, že ja som mala kamarátov z inej univerzity, ale ja som nevedela, že sú z inej univerzity. By mi nenapadlo, že v tom meste sú dve univerzity. Pretože ja som si predstavovala, že to mesto je malé. Akože fakt taká moja predstava bola, že to je iba taká tá jedna cesta a že keď vystúpiš na vlakovej stanici, iba pôjdeš rovno po tej ceste a niekde stretneš ten intrak. No lenže, to mesto malo 150 tisíc obyvateľov. Tak to už nebolo. A bolo to jedno z najväčších miest, v ktorých som dovtedy bola asi. Čiže, no ešte v Paríži idem predtým. Takže on to vôbec nebolo, takže by to bolo ako malé mesto. Čiže som tam bola totálne stratená, ale úplne. No a našla som si tých kamarátov z tej inej univerzity na intraku a ja som bola v tom, lebo mne prišli papiere zo školy, že 2. septembra mi začína škola. Tak to som mala 3 dní, ako za 3 dní sa nenaučíš úplne francúzsky, ale aspoň niečo pochytíš, akože nájdeš školu alebo tak. Hey, že ma pel. Že, no, že ma pel. A nech nemeškáš, akože aspoň do tej školy už keď si tam proste dosť od veci, tak nech prídeš na čas. No a som sa rozprávala s tými ľuďmi a oni mi zrazu hovoria, no ale škola začína 16. A ja, nie, 2. A oni, ale fakt 16. A potom si hovorím, no dobre, oni vedia lepšie, pretože oni vedia francúzsky, oni tu už sú dlho a ja som to možno zle pochopila. Tak si hovorím, super, tu mám ešte 2 týždne na to, aby som sa učila francúzsky. Tak som do tej školy 2. nenastúpila. A 2 týždne som chodila na party s tými kamarátmi, učili sme sa francúzsky a tak, alebo skôr ja som ich učila slovensky. A to bolo strašne vtipné, keď viacej vedeli oni slovensky ako ja francúzsky po 2 týždňoch, čo som tam bola. No a toho 16. teda som chcela ísť do školy a v škole som zistila, že škola začala 2. Lenže tí moji spolužiaci, tí moji kamaráti teda boli z inej univerzity.
Čiže ja som prišla proste ešte aj do školy o 2 týždne neskôr. Všetci na mňa kúkali, čo tam ako robím. Ja som si predstavovala, že keď prídem študovať jadrovú fyziku do Francúzska, do krajiny, ktorá má najviac jadrových elektrární, tak tam tých ľudí bude študovať tú fyziku viacej. Lebo na Slovensku sme boli iba 5 spolužiaci, teda ja a 4 chalani. A predstavovala som si, že vo Francúzsku tam budú aj dievčatá, bude nás tam oveľa viacej. A ja keď som prišla na tú prvú hodinu, na tú prvú prednášku, tak som si predstavovala, že otvorím dvere. A tam je taká tá veľká prednášková hala, aula, áno. A tam sedí proste, ja neviem, 50, 60, 80 ľudí, z toho polovica dievčatá. A ja zapadnem a nikto si ma nevšimne. Ja som tam prišla, otvorila som tie dvere. A za tým bola taká tá malá komórka, kde sedelo 8 ľudí, 8 chlapov, jedno niečo ako chlap. To pekla. A ja na to pozerám, že ups, tak som si tam sadla. Ten pán mi doniesol taký papier, akože sa tam mám podpísať. A tam bolo, že aký je tvoj cieľ akože v štúdiu. V živote. A všetci tam písali, že PhD. A pozerám na to. Akože môj cieľ bolo prežiť ten deň, ale to tam nenapíšeš ako. Tak som tam napísala PhD a dúfala, že od tohto nič nezávisí. Že to je len tak informačne, že to proste už nikdy nikto nebude čítať. No, takže ono, veľká sranda to bola ako tá škola. Ja som sa tam ako dosť bavila, pretože som si tam našla spolužiakov, tam boli dvaja akože zahraniční a s tými som sa akože celkom bavila. Tí Francúzi ma úplne ignorovali, tam sa mnou nikto nebavil. A boli takí, že jak sú Francúzi, ne takí akože patrioti, ale cítila si, že sú takí proste... Áno, presne. Hej. Oni boli úplne, že nie, s tebou sa baviť nebudeme. Fakt? Proste úplne, že... A to nebolo tak, že by sa so mnou nechceli baviť, lebo nevedia anglicky. Ale potom prišla hodina angličtiny a ja som si hovorila, ježiš, tak to tu bude úplná hviezda, lebo oni po anglicky nevedia. A zrazu oni všetci spustili. A ja som ešte na tej angličtine bola úplne, že... Čo tu robím, Pane Bože? Takže ono, vôbec to nie je, že by nevedeli anglicky, oni vedia. Všetci vedia anglicky, aj pani na recepcii vedela anglicky, ale v živote sa so mnou po anglicky nebavila. Uh-huh. A proste keď som povedala aj čokoľvek po francúzsky, čo nemalo ani zmysel, ale aspoň jedno slovečko tam bolo správne a ona ho pochopila, tak skôr reagovala, ako keď som jej povedala peknú anglickú vetu. Uh-huh. Čiže a fakt boli takí, že nepustili ma medzi seba tí Francúzi, absolútne. A to bolo pol roka, kedy som chodila ako do tej školy. A pol roka proste vôbec, že vôbec som sa medzi nich nevedela dostať. A potom raz sa stala taká vec, že som si kúpila v jednom obchode také rukavičky, také tie palcové, vieš, také tie pletené veľké. To zabera na Francúzov. To zabera na Francúzov, by si nepovedala. Ale... A na jednej bolo napísané hi a na druhej bye. No a ja som... To vieš, že prídeš, ukážeš jedno, odchádzaš, ukážeš druhú. No ja som prišla do školy a tie rukavičky zamiast, to boli také proste úplne, že pre deti. Ale mali normálne aj na dlhé prsty, tak asi aj pre dospelákov. To by si asi nikdy žiaden dospelák a žiaden Francúz nekúpil. Oni sú dosť takí akože konzervatívni, čo sa oblečňa tak ako krásne sú francúzsky všetko, ale v živote by si nedali také rukavice na ruky. Ja som došla do tej triedy a som im takto dala tú ruku a zamávala som im s tým, hej, oni sa začali smiať. A potom som dala to baj a proste zrazu sa smiali. Takže prvýkrát sme tak prelomili ľady po pol roku. Rukavičkami hej, baj. Doteraz ich mám a opäť si vždy na to spomeniem, keď ich uvidím, že rukavičky. No. Nice. Takže tam, ako tam sa také veci diali. Potom december napríklad, skúšky. Ja som si predstavovala, že skúšky budú tak ako na Slovensku, že... Prídeš, proste dajú ti rozpis, máš dva mesiace skúškové, máš skúšku, týždeň voľno, skúšku, týždeň voľno, skúšku, týždeň voľno. Logické. Tak si hovorím, že počas semestra, že však nebolo to povinné, tak nemusím chodiť na všetky prednášky. Občas som zaspala, občas som bola na party a nedalo sa ráno vstať. Chápem. Občas bol lepší program počas toho dňa a tak. Tak som do školy nevždy chodila. No a potom v decembri, nie, to bolo v novembri, na konci novembra zrazu nám povedali, že máme týždeň voľno. Tak som hneď začala s kamoškou plánovať. Pôjdeme na taký výlet do Barcelóny, na juh Francúzska, tak už sme si naplánovali. Bolo mi divné, prečo v strede semestra zrazu je, alebo v strede, to bolo pred koncom semestra, týždeň voľno. Ale hovorím si, nebudem to riešiť, čak na čo proste, máme voľno. No lenže, to voľno bolo voľno pred skúškami. To bolo takéto voľno, kedy po to čas toho týždňa sa máš naučiť na všetky skúšky a príde ďalší týždeň a máš všetky skúšky v jednom týždni. Mm-hmm. Ja som to zistila v nedeľu, keď som sa vrátila z Barcelony. V nedeľu večer, keď mi na recepcii mi svietilo, že tam mám poštu, som si ju vypýtala a tam, že pozvánka na skúšky a tam v pondelok ráno prvá skúška, po obede druhá, večer tretia, v útorok dve, v stredu tri, vo štvrtok dve. A ja opäť na to pozerám. Tu mám akože zajtra ráno skúšku. Čiže ja som toto zistila vlastne. Potom ako som týždeň chodila, party, všade, všetko v Barcelone, úplne mega život, všetko. A zrazu prídem a že skúšky, no. Takže ono... Dala? Dobre, mňa zaujíma, že jak si to dala? Keď nevieš po francúzsky a máš za týždeň
9 skúšok? No. Tak jak si to dala? No, tam bol taký problém práve, že nie všetky som dala, hneď prvú som nedala, z toho, na druhú som ani nešla, pretože ja som bola tak deprimovaná z toho, čo sa tam ráno udialo. Ono takto, ja keď som tam šla, tak som si hovorila, že však tá fyzika a táto konkrétne časticová je o rovniciach. To sú same rovnice a čísla a tie sú rovnaké v každom jazyku. Nepotrebuješ k tomu žiadne texty, nič, lebo aj napríklad, keď som mala kvantovú fyziku na Slovensku, tak mám zošit, ktorý mal, ja neviem koľko strán, 50. A tých 50 strán, to sú z obidvoch strán zapísané iba rovnice. Mm. A potrebuješ pochopiť rovniciam. A nepotrebuješ k tomu ten výklad, myslela som si. Lenže potom, keď som tam prišla a oni tam začali tie rovnice písať, no nepochopíš im bez toho výkladu. Ja síce som na Slovensku nemala k tomu žiadne texty, lenže ono ten človek tam rozprával po slovensky k tomu. A si to zapamätá, že o čo tam ide. Aspoň niečo, no. Napríklad mala som jeden predmet a ja doteraz neviem, o čom ten predmet bol. Som to potom dokonca doniesla mojim spolužiakom na Slovensku, že nech mi povedia, čo to je, ani oni nevedeli. Tam proste, ono to učila taká pani, ona vyzerala ako vila a ona učila astrofyziku, mali sme jadrovú astrofyziku, jadrové bomby a potom toto. Mali sme predmet jadrové bomby, kde sme sa učili, ako počítali sme bomby, že takto. Dostali sme tam taký semestrálny projekt, že máš navrhnúť bombu, ktorá zničí mesto, z ktorého pochádzaš. Nie, to nemyslíš vážne. To bola zábava, no. Ale oni to hovorili, že to nie je preto, aby teraz vychovali nejakých teroristov, jasné, ale aby ukázali, akú silu tie bomby majú. Aha. Čiže táto pani vlastne učila ešte predmet, ktorý ona stále iba písala na tabuľu nejaké divné znaky a ja som neprepisovala, ja som odkresľovala, pretože ja som veľa vecí a nevedela, čo to je za písmenko. A neviem, ako som si vtedy predstavovala, že ten predmet chcem urobiť. Ja vôbec neviem. Lenže tieto tri predmety, oni boli súčasťou ako keby jedného. Čiže skúška bola zo všetkých troch naraz. A stačilo urobiť len tie dva. A keď ten tretí neurobíš, tak stačilo to. No. Čiže ja som tie dva urobila, ten tretí nie, že ja vôbec neviem, o čom bol, ale tú skúšku som ako dostala. Ale tá prvá z jadrovej fyziky, tu som neurobila, ale tam bol taký problém, že ja som, tam sa stala ďalšia taká akože komická vec, kedy mi zase z druhej univerzity povedali, že teda ako prebiehajú skúšky, že prídeš tam a dostaneš hlavičkový papier. Proste taký ten roh, ktorý tam napíšeš meno, svoje číslo, to zahneš, olížneš a zalepíš. A to majú kvôli tomu, aby ten človek, keď to bude opravovať, nevedel, komu opravuje. A potom to odliepa až človek, ktorý zapisuje známky do systému. Čiže oni to majú takto urobené. Aha. No a ja som prišla na skúšku neskoro. Zabudla som si doma slovník. Takto, ja som potrebovala na skúšku iba kartu študenta francúzsku, slovník, pero a to bolo myslím všetko. A kalkulačku ešte, kalkulačku, áno. No, si zabudla si dve veci z toho. Ja som si doniesla na tú skúšku pero a banán. A som otvorila tú tašku ráno. Ja som nespala, alebo si hovorím, že nebudem túto noc spať, lebo mám však iba jednu noc na naučenie sa troch predmetov, tak by som mala zlý pocit, kebyže idem spať. Tak som nespala. Spala som hodinu a ráno som sa, ja neviem, čo som si myslela, že idem na jahodky, alebo čo, keď som proste sa ráno balila, neviem, ale prišla som na tú skúšku, nemala som teda ani slovník, ani kalkulačku, ani kartu študenta, najprv ma obvinili, že teda to nie som ja a že som niekoho poslala za seba, no kiežby. Potom som si myslela, že nemám ten slovník, tak to ako nepreložíš tú skúšku, čo vôbec máš robiť. Potom, že nemám kalkulačku, nevypočítaš, tak si mi tak, čo to nemá ako robiť, no. Ale si hovorím, no dobre, tak ale aspoň... Ale mala si ten banán. Mala som banán, no. Banán som zjedla až potom niekedy až doma, pretože som bola z toho úplne, z toho, čo sa tam dialo. No ale si hovorím, že ale aspoň viem, ako funguje ten hlavičkový papier. Som si myslela, že ako keby to bola nejaká super novinka. Francúzi to majú ako úplnú samozrejmosť, ale pre mňa to bola novinka. Si hovorím, viem to, tak ja aspoň zamachrujem. Tak som zobrala ten papier a ten pán mi dal dva, neviem kvôli čomu, tie hlavičkové. Potom som to zistila na konci. No a som otvorila ten papier, vypísala som si to, teda tú hlavičku, začala som to olizovať a chcela som to prilepiť. A ono sa to vždy odlepilo. Som to znova olizla, zase som to prilepila. A vedľa mňa už tak začali ľudia na mňa pozerať. Už si ma všimla, lížeš papiere, že čo robím, ako? A spravila som to tretíkrát, už to bolo celé také proste oslintané. A nelepilo to. Ako, no a vtedy som si spomenula znova na to, že kamoška, čo mi to hovorila, bola z inej univerzity. Tak som zistila, že som dostala dva papiere, pretože oslintaný sa neodovzdáva. Takže o takýchto zážitkoch som písala, vlastne tak to začalo. No a potom... som sa vrátila na Slovensko. Už som mala taký rozbehnutý ten blog. Ja si pamätám, že ja som napísala prvý článok a on mal už asi 150 zhliadnutí. Ja si hovorím, pani Bože, 150 ľudí sa kúkalo na môj článok. Pre mňa to bolo niečo úplne úžasné, pretože dovtedy tie statusy nemali ako toľko lajkov alebo toľko komentárov a zrazu 150. To bolo úplne mega číslo. No a takto tí ľudia čítali tie články a dosť to rástlo.
A už mi prišlo, že tie články musia čítať ľudia ako aj mimo tých mojich známych, pretože tých, fakt ako tie čísla rastli. Ja prišla som na Slovensko a zrazu nebolo o čom písať, pretože nuda. Ha. Proste, čo na Slovensku ako? Tak som chcela tak vyskúšať, že tak budem fashion blogerka. No lenže nebudem, pretože ako nosím čiernu a bielu a to nie je úplne fashion. Ale nie je to fashion, vieš, že čierna je nová biela, alebo biela je nová čierna. Áno, niečo sa také hovorí. A to sú moje obľúbené farby, no. Vtedy boli určite, teraz už mám aj rúžovú, ale predtým boli len tieto dve. Potom, že budem beauty blogerka, ale si hovorím, no dobre, ale ja poznám tá krém a bude. Z toho beauty neurobiš ako dieru do sveta. Takže to tiež nebudem. No a tak som takto skúšala, potom zrazu mi napísala nejaká značka, že mi pošlú rúže a že mám o nich napísať článok. A ja opäť nadšená, jej, budem beauty blogerka. Robila som to celý deň asi, pretože si musíš každým rúžom natrieť proste tvár, nafotiť to, upraviť to. No to bolo hrozné. Tak si hovorím, dobre, tak beauty ako fakt nie, vtedy som to tak zavrhla. A chvíľku mi trvalo, keď som sa tak našla. A potom som vlastne bola s kamarátom na jednej diskotéke v Bratislave, on tam ako pracoval, robil vlastne, on to tam organizoval. A v ten deň, neviem kvôli čomu, mali ako party, kde robili cukrovú vatu pre tých ľudí. No a ja si hovorím, že to je dobre, tak pôjdem tam, dám si nejakú cukrovú vatu, buď opijem sa, alebo tak. Že party. Alebo tak, no, napíšem alebo o tom. Tak. No a prišla som tam a on zrazu za mnou prišiel, že majú problém, že dievča, ktoré im malo robiť cukrovú vatu, im vypadlo. A že či by som nemohla ja robiť tú cukrovú vatu. Si hovorím, dobre, tak bude sranda. Boli sme tam aj s kamočkou, že budeme robiť cukrovú vatu, ma tam dali za bar a tu máš stroj na cukrovú vatu. No tak sme to robili, lenže to veľmi nešlo. A to vypadalo skôr ako tampo na paličke. Hovorím si, to je ale nuda, to proste, to nikto nebude chcieť takú cukrovú vatu. A tí ľudia sa aj tak čudovali, že dosť mala. To nebola taká tá pekná, vieš. Mm-hmm, to bol taký slíš. No, nejaký? Také, fakt to vypadalo ako tampon. Také, proste tampon na paličke. No, tak som vymyslela úžasnú vec. Prilejeme tam alkohol, lebo to je tá najlepšia cukrová vata na svete a všetci ju budú chcieť. Proste, keď vypiješ 5 rumov, alebo koľko som vypila, vtedy také veci vymyslíš. Tak som zobrala nejaký alkohol, čo tam bol za barom a začala som do toho prilievať. Prilievala som a zrazu, ja neviem, ako sa to stalo, ale ten stroj začal horieť. Normálne to začalo horieť. Ono tam voda nemôže ísť do toho, proste... To ti nikto nepovedal, ako taký malý detail, že Nika, prosím ťa, nelej tam nič. To by nikto nečakal, proste, koho by to napadlo niečo do toho naliať, proste, vôbec. No a vtedy som tak ako ráno som sa zobudila po tejto party, kedy mi zhoril stroj na cukrovatu na diskotéke, proste. A hovorím si, o tom to napíšem, pretože to sa nedieje bežne ľuďom. A odvtedy, on to bolo také, ale nie že odvtedy, už aj dovtedy sa také veci diali, ale prišlo mi, že nebudem predsa ľuďom hovoriť o tom, aký som idiot, že čo všetko sa mi stalo. A potom som prišla na to, že to ľudia práve chcú vidieť, že niekto väčší idiot ako oni. Že proste niekto má viac tragikomický život. Že proste sa mu dejú také veci v živote. Veľakrát sa diali aj také, že to by ani neverili ľudia, že som to neurobila na schvál. Ale som dement, nie? Že proste urobím to na schvál, nie? Takže fakt ako častokrát sa to tak dialo. Takže tak to začalo, že som začala proste... Ale fakt to bolo ovplyvnené strašne tým, tá moja frekvencia písania. Ako často sa niečo stalo, vieš, niekedy sa 2 mesiace nič nestalo a 2 mesiace som nič nenapísala. Potom v jednom týždni sa stalo 3-krát, niekam som šla, stratila som sa, čo sa bežne stane a väčšinou to tak začínalo. Išla som niekam, stratila som sa a už sa diali veci. Takže tak to nejako pokračovalo, fakt som sa tak hľadala možno 2 roky. A potom som vlastne, ja som sa potom po tých 2 rokoch presťahovala do Prahy vlastne. Kvôli... Dobre, a zatiaľ si ale čo robila? Či nič? Ja som vtedy bola ešte na škole. Aha. Ja som vtedy bola na škole, pretože... Furt jadrová fyzika? Áno, áno. Lebo ja som sa vrátila vlastne na Slovensku, ja som si na Slovensku robila inžiniera, to bol ešte rok. Čiže počas toho roku som si dokončila inžiniera. A potom som vlastne odletela na Bali na 2 mesiace, kde bol plán prísť na to, čo budem robiť, keď sa vlastne... Lebo som skončila školu, teraz 2 mesiace budem proste na tropickom ostrove a tam, všetko vyrieším, lebo... Ale teraz je také okolo toho, že Bali proste, ale vtedy... Proste tých 6 rokov dozadu, hej, to také nebolo, že občas tam akože niekto išiel, že vedela som, že ako ľudia tam chodia, ale nebolo to vôbec také ako teda, že by tam bol milión turistov alebo niečo. Fakt tedy to bolo také pokojné, taký super, krásne tam bolo, všetko bolo super. Teraz by som tam napríklad nešla, ako Bali, úžasné všetko, ale tí ľudia vôbec. No a vtedy som tak vymyslela, že tam určite prídem na to, kto si, čo chceš. Áno, kto som a čo by som mala robiť a aký je môj údel v tomto živote. No tak prišla som na to, že tam je teplo, vlhko a že v takom prostredí nevymyslím nič, lebo ma to strašne štve. Čiže za 2 mesiace som neprišla úplne absolútne na nič, dnes som tam tak pribrala 10 kg. Fakt? No. Fakt? To... Však tam robia iba tie smoothies, ne? A také tie... No áno, dajú ti tam polku salka a polku ovocia.
A tak to je pravda. Banány, tvoje obľúbené, zelené. Zelené banány, áno. Takže ako fakt tam veľmi ťažko, hlavne čo sa týka, ja som si hovorila, budem jesť ovocie zeleninu, lenže tam na Bali ovocie zeleninu kúpiš iba na trhu. A na trhu, keď ťa vidia tí ľudia, že si turista, tak ti dajú cenu 10-krát vyššiu a proste fakt akože úplné pálky. A potom také mliečne výrobky, to sa všetko dováža z Austrálie, takže to je tiež super drahé. Mm-hmm. Čiže tam sú lacné veci také tie, čo kúpiš proste v nejakých tých reštauráciách, na ulici alebo tak, ako je to dobré, lenže tam bolo všade meso a ja som meso nejedla, takže som jedla iba samú rýžu urobenú v oleji, proste takú tú olejovú a zle. Takže, no, ale napísala som ako pár článkov počas tej doby, tak toto bolo ešte taký plán, že počas tých 2 mesiacov budem robiť aj dobrovoľničku tam, že pôjdem proste k niekomu, ako budem tam robiť dobrovoľničku. No, tak som bola u jednej pani, bola som u nej týždeň a bola to veľmi zlá skúsenosť, pretože to nebola pani akože domáca, ktorá by reálne potrebovala pomôcť, ale bola to Američanka, ktorá prišla tam, aby zbohatla a robila údajne škôlku pre deti. A ja som jej tam pomáhala stavať plot a podobne. Mm-hmm. Ale bola to veľmi zlá skúsenosť, pretože ona bola... Bolo to vidieť, že jej ide ono ten zárobok a že nemá žiadne akože dobré úmysly. Tak som po týždni odtiaľ odišla. A potom som si už nič ďalšie nenašla. Potom som už fakt iba cestovala, rozmýšľala a písala. A sama si tam bola, hej? Nie, nie. Boli sme tam dvaja. Bola som tam s priateľom. Takže... Tak no, a potom som sa vlastne po tých 2 mesiacoch vrátila na Slovensko naspäť. S tým, že bola som rozhodnutá, že sa idem s priateľom rozísť, lebo na to som tam prišla, že nie. No a bola som týždeň na Slovensku a zrazu on mi navrhol, či sa spolu nepresťahujeme do Prahy a ja, no to dobre. Aha, a to je ten čo teraz? Nie, to? Nie. Nie, dobre, aha, aby sme uviedli na pravú mieru, hej, že nie. Už nie je? Už nie je. Už je iný. Áno. Tak. No a vtedy vlastne sme sa presťahovali do Prahy a stále som nevedela, čo idem robiť. To už ja som také veci povymýšľala, budem robiť juicy také ako na Bali a budem na obchodnej a predávať taký ten stánok, budem mať a budem robiť juicy. To bol plán, to mi povedal, že to nie. Že juicy nebudú potom, ale ja som stále mala takú predstavu, že by som chcela niekomu pomáhať tým, čo budem robiť, lenže všetko existovalo, už to si len tak nepovieš, že idem pomáhať a v čom ako idem pomáhať, proste neviem, založím si detský domov alebo čo a čo s tými deťmi potom, proste vedela som, že chcem pomáhať, nevedela som ako a zrazu som bola v Prahe, cudzie prostredie, po česky všetci rozprávali, divní ľudia tam boli a potrebujem prácu, lenže akú, ako s mojou školou, akú prácu si len tak nájdeš proste v Prahe. Takže som bola som na pohovore najprv v protonovom centre, že budem robiť radiologického fyzika. To som strašne chcela, pretože to spojilo aj tú fyziku, ktorú som mala rada, tú jadrovú, a s pomocou ostatných, pretože tam liečia rakovinu. Takže to bolo pre mňa taký úplne dream job, že to budem robiť. Ale? Tak som tam prišla na ten pohovor a povedali mi, že všetko super, že by ma hneď prijali, ale potrebujem ešte k tomu, môjmu štúdiu, tú takú tú medicínsku časť a na to existoval kurz radiologickej fyziky, ktorý trvá mesiac, som mi povedal, že kurz trvá mesiac, že ten absolvujem a hneď keď budem mať akože tú vlastne kvalifikáciu v tej medicíne, tak hneď ma môžu prijať. Tak oni mi pomohli nejaké papiere vybaviť, som to tam proste poposielala. No a napísali mi, že im keď sa prihlási dostatok ľudí, tak ten kurz spustia. To bol november, myslím, alebo október, koniec októbra. Na začiatku januára som im písala, že teda čo, že už to je ako dosť dlho, tak mi napísali, že ešte stále sa neprihlásilo dosť ľudí. Potom som zistila, že ten kurz síce trvá mesiac, lenže za ten mesiac prejdeš celú medicínu 5-ročnú, akože čo majú ľudia za 5 rokov, a potom až pol roka, aby si sa to naučila a išla na tie testy, ktoré keď urobíš, tak... No ale to mi zabudli povedať, že to nie je, že mesiac kurz, ukončím certifikát, koniec. To je mesiac kurz, kde ti povedia, čo všetko sa musíš naučiť. A ja som si to ako pozrela, čo všetko k tomu treba vedieť. Bola som v knižnici, som si tak poukladala tie knihy na kúpko, bolo to asi 20 knih, proste medicína, všetkých tie anatómia, hen tak toto. Dobre, ako výzva, fajn. To máme radi. No áno, lenže, ako kedy ten kurz začne, vieš, ja sa nemôžem teraz začať učiť a neviem, kedy mi začne kurz. Tak som si našla prácu, ktorá bola akože v elektrotechnickom odbore, že aspoň troška v tej technike budem, a bola som tam vlastne v práci, ktorá bola len dovtedy, a ja som to tam aj povedala na pohovore, kým sa nezačne ten kurz a nepôjdem do protonového centra. V decembri po roku mi prišiel mail, že teda spúšťajú kurz, a že či teda nastúpim. No lenže ja medzi tým som z tej práce odišla a išla som na doktorát, pretože som si povedala, že ma neuspokojilo to, čo som sa naučila na výške a že by som chcela pokračovať ďalej. A prišlo mi to aj ako taká jednoduchšia cesta, lebo čo riešiť prácu a tak. A doktorát znelo to tak, že tak budem tam mať, budem robiť nejaký výskum, dozviem sa nové, chýbal mi ten prísun informácií. Mala som pocit, že som nejako oblbla v tej práci.
za toho pol roka, alebo koľko som tam bola, takže doktorát. A to bola tiež taká výzva, pretože ja som z jadrovej fyziky išla na časticovú a to znie tak ako podobne. Dobre, keď dáš, daj prakticky, čo znamená, že je z jadrovej na časticovú, že čo to je reálne? Že jadro je jadro. Jadro? Máš atom. Atom. V ňom je jadro. Áno. No a tá jadrová fyzika je o tých jadrách. Čiže to skúma tie, neviem, hej, jadra. Ne, jadra. Časticová, čo, to je to, čo je v tých jadrách, tie častice. Čiže tá je ešte viacej deep. Tá je, áno, tá je viacej deep, presne. To je úplne, že okay. úplne. A ono to, ťažko sa to ako takto vysvetľuje, že si povieš, no dobre, tak to je jedna fyzika, ako jeden predmet. To je v tej jadrovej, si predstav, že napríklad o tom je, ja neviem, 50 predmetov ako iba na počas tej výšky a potom prídeš na doktorát a o časticovej je iných 50. A úplne akože šialenosť, ako teória relativity. A neviem, čo všetko proste. Sheldon Cooper. Úplne do hĺbky. No a ja som prišla akože ten doktorát, to bola tiež taká náhoda, ako ja som chcela ísť na doktorát. Som si našla na Karlovke odbor, ktorý bol síce, to nebolo vôbec technické, bolo to proste teória, ale hovorím si, nevadí, však ja už som zvládla aj horšie, keď pôjdem na Karlovku. Bez francúzštiny. Všetko v poriadku. No a potom, ja som vlastne tam nejako ochorela v tej dobe a nebola som v práci a išla som domov, doma, v Prahe, v byte, kde ma nikto nepoznal. Ako vnímali ma tam ľudia, akože píše ma tak, z toho sveta blogového, ale nie nejako ďalej. A išla som po chodbe a zrazu ma tam oslovil. U mňa doma na chodbe nejaký robotník, niesol nejaké palety alebo niečo. A hovorí mi, že vy ste tá blogerka? A ja, že prosím, ako pán 40+. A že, no ako som. No lebo moja manželka číta váš blog. Oh, no, okay. A ja som kúkala, že čože? Tak mi vysvetlil, že ona si na schránke našla meno. Tak to mi prišlo divné, to ona každé meno googlí a potom, či náhodou, neviem. To som ďalej nepatrala, pretože mi to prišlo dosť ako zvláštne. No a že oni sa dočítali na tom blogu, že by som chcela ísť na doktorát a že on robí teda profesora na jadrovej tejto fakulte, na fyzikálno-inžinierská fakulta na ČVUT. Uh-huh. A že by chceli, aby som k ním nastúpila. A ja opäť, čože, to bol pre mňa opäť, to bola zase taká tá náhoda, že ja neviem, čo s môjim životom, lebo chcem odísť z práce, ale neviem čo. A zrazu sa tam zjaví nejaký pán na chodbe, pán robotník a tvrdí mi, že on je z ČVUT a že chcú, aby som išla študovať ku ním. Pre mňa to bolo úplne nepochopiteľné. Tak hovorím, že dobre, no, tak sme sa hneď... A on ešte takto, on mi... Vtedy som bola z toho v šoku, hovorím si, čo to je za blbosť. On mi ešte v ten deň o polnoci poslal mail, ktorý si našiel na blogu samozrejme, kde mi dal taký dlhý zoznam všetkých informácií, že kde sú prihlášky, kde všetko je a kde sa mám prihlásiť a čo mám sa naučiť a tak. A že sa stretneme v škole, ak mám záujem. Tak ja som, dobre, tak sme sa dohodli. Som prišla do školy a povedali mi, že o mesiac môžem mať príjmačky, že mi teda dajú knihy, ktoré sa naučím a bude. No a ja som vtedy bola chorá, tak som mala aj čas, takže fajn. No, v nedeľu večer mi niekto klope na dvere. Som, pani Bože, čo to je, veď tu nikto nechodí, otvorím. A tam stojí suseda, taká kopa kníh v rukách, že mi doniesol, aby som mohla študovať. Takže takto začal môj doktorát. A keď ma prijali, tak som bola úplne najšťastnejšia na svete, lebo proste prijali ma do doktorát a budem ako pokračovať ďalej v tom štúdiu a bude to super. No lenže ono to nebolo až také super, pretože ten doktorát bol v Amerike. Čo? Ale to si nevedela predtým? No vedela, jasné, že vedela, lebo takto oni mali dva experimenty. Mali experiment v Amerike, v Brookhavene, a potom druhý experiment mali v CERNE. A oni hovoria, že hľadajú niekoho do tej Ameriky, ako na experiment star. A ja som chcela ísť do CERNu. A oni ma vtedy presvedčili, že no ale, to je lepšie, je to Amerika, je to lepší výskum, proste. Mm-hmm. Úplne ma presvedčili a stále hovorili, je to to isté, máš tam ten istý urýchľovač, ten istý výskum, len proste si inde trocha. Tak úplne ma presvedčili a hovorím si, dobre, tak môže byť star, že teda nepôjdem do toho CERNu. No a poslali ma prvýkrát do Ameriky, pre mňa to bolo zase niečo. Proste úplne prvýkrát v Amerike som bola a bol to pre mňa ako obrovský šok, ale tam potom prišli problémy s jedlom, čo ako potom ešte poviem, pretože zrazu tam bolo úplne iné jedlo, ktoré som ja nepoznala a pre mňa to bol strašný šok. Takže mňa tých zo pár výletov do Ameriky presvedčilo, že ten doktorát nie práve kvôli tomu, že tam musím stále cestovať. A jediná mamina vedela to, že ten pravý dôvod nie je to, že by ma to nebavilo, alebo že to nechcem robiť. Ale dôvod bol to, že ja som tam vždy priberala a pre mňa to bolo strašne stresujúce. Že ja idem do Ameriky robiť nejaký výskum a vrátim sa vám o 10 kg viacej a to aj po 2 týždňoch. A to bolo vždy tak. Čiže ja som vtedy bola veľmi ako závislá, všetko v mojom živote bolo závislé na váhe a na jedle a v tej dobe to mi robilo ako zle. A začalo to vtedy? Lebo my sme sa bavili, že okej, tá porucha príjmu potravy u teba bola to prejedanie, že to bolo aj tak klasifikované, že teda
záchvatové prejedanie, hej? To tak? Až v tej dobe. Ja som začala už v 15 s tým, že som vôbec nejedla. Ja som prestala jesť úplne, mala som asi 15. Uh-huh. Načítala som si rôzne pro Ane a pro Mia stránky, uh-huh, kde boli rôzne také tie super rady, ako nejesť, ako skrývať jedlo pred rodičmi a podobné veci. Čiže tam si také tie choré dievčatá radia, ako všetko robí, čo najlepšie. Ale to existuje aj teraz? Ja? Existujú ešte nejaké, dá sa k tomu dostať. Teraz, keď som to spisovala o tom, uh-huh, tak som našla nejaké. Ale už ich je málo, oni ich rušia. Uh-huh. Ako ťažko sa k ním dá dostať, ale stále sú nejaké. Kde si tie dievčatá do albumov dávajú obrázky na smrť vychudnutých dievčat a píšu si inšpirácie a wow, podobne. Čiže tak som začala. A bolo to všetko kvôli tomu, že keď som bola malá, tak som sa rozhodla, že bude Miss Slovensko. Lebo Miss Slovensko, to je mať korunku a môžeš pomáhať iným. Takže to bol taký môj cieľ. To som videla niekde, som si ťa researchovala, že áno, aj toto bola súčasť tvojho života. Takže to bol tvoj taký cieľ už vlastne od tých 15, tak to bol, vidí na... No, to bol môj cieľ oveľa skôr. Ja si pamätám, že to bolo v roku, koľko to bolo, mala som 10 asi rokov. Mm. A vtedy Miss Universe vyhrala Oksana Fyodorová z Ruska. Uh-huh. A ja som to vtedy už sledovala a ona mi prišla úplne úžasná. Mala také krásne, dlhé vlasy, čierne. Ja som mala proste hnedé, bola taká chudá, taká krásna, taká elegantná, mala tú korunku. A potom chodila po svete a pomáhala. A mne prišlo, že toto presne chcem, pretože budú o mne ľudia vedieť, budem akože, dajme tomu, slávna, uh-huh, a budem môcť kvôli tomu pomáhať a že to bude vlastne dva v jednom. Aj to, čo chcem a plus k tomu to bude takéto, že vtedy som to brala ako nejakú formu uznania, vieš, že budú o mne ľudia vidieť, vyhrám ísť, tak proste to je nejaké uznanie. A dlho som to tak brala, celý život som to tak brala, proste, že forma uznania, zaujímavé, len to, že niekto, akože to, že ja som dobrá, som len vtedy, keď mi to niekto iný povie, keď ma iní budú uznávať. Uh-huh. A to bolo všetko to, to som na to prišla ako nedávno, no nedávno, už možno pred rokom, keď som začala chodiť na psychiatriu a sme to riešili s psychiatričkou, že čo bol taký ten zdroj, pre mňa bol zdroj to, že som chcela byť miska a teraz začnem chudnúť. A ten zdroj bol dávno, dávno predtým a uh-huh, to konkrétne v mojej rodine, pretože ja som mala vlastne oca z Čiernej Hory, ten odišiel, keď som sa narodila, mamina si našla iného a ten síce vždy tvrdil, že on medzi mnou a súrodencami, ktorí boli už jeho, nerobí rozdiel, ale vždy robila, ja som to vždy cítila, uh-huh, a vždy som mala pocit, že mu potrebujem ukázať, že som proste lepšia a že som vo všetkom najlepšia. Ja som bola celý život vedená k tomu byť vo všetkom najlepšia, najmudrejšia, všetko robiť najlepšie, nerobiť žiadne chyby. Ako na jednej strane to je vec, ktorá mi veľmi pomohla v živote, ale na druhej strane aj uškodila. Pretože ja som vždy si dávala záležať na tom, aby proste všetko bolo dokonalé a muselo byť. Mm-hmm. A zrazu som si uvedomila, že na to vlastne, že nejaká tá forma uznania by mohlo byť aj to, že budem na mis. A proste sa to tak všetko spojilo nejako. Mm-hmm. A potom som prišla k tomu, to už bolo v 10, asi od 10 som to začala riešiť, mala som asi 13, prefarbila som si vlasy na čiernu, pretože ona mala čierne a ja potrebujem mať také isté krásne, ako mala ona. Uh-huh. A potom v nejakých 14 som začala uvažovať nad tým, že no ale mala by som trocha schudnúť. A to som nikdy nemala postavu, ktorá by bola nejaká tučná alebo niečo. Som mala úplne normálnu, peknú postavu, ale povedala som si, že na to, aby som bola miska, potrebujem mať o troška menej, záležitosť 2-3 kg na začiatku, to som si tak hovorila. No tak som teda našla tie rôzne stránky. Najprv som začala chodiť do fitka a prestala som jesť po 18 hodine, lebo som asi niekde v nejakom časopise čítala, že je to tak správne. Vždy som zatešila na to, kedy bude ráno a kedy sa zobudím a budem môcť raňajkovať. Úplne si pamätám ten pocit, ako som začala jesť zeleninu, lebo my sme doma zeleninu nejedli. To bola ďalšia taká vec, že doma mi povedali, ty nikdy neschudneš, to máme geneticky. Lenže to nebolo nikdy geneticky. To bolo geneticky možno tým, že geneticky sme v rodine mali, že varíme takto typicky slovensky a buchty, knedle a omáčky a všetko, žiadna zelenina, tak to jasné. A potom jasné, že všetci boli veľkí. A celý život mi hovorili, nie, ty nikdy neschudneš, ty nikdy nebudeš taká chudá. A ja som to mala stále v hlave, ty budeš proste stále škareda, ty budeš proste vždy na nič. Aj keby si vo všetkom ostatnom bola najlepšia, tak stále budeš škareda. A ja som to mala proste stále v hlave. No a potom som si povedala, že nie. Že prečo by dokázali všetci schudnúť a ja nie, keď začnem jesť inak. Tak som teda začala jesť inak a aj som schudla pár kil. Potom som prestala cvičiť a začala trocha jesť normálne. Znova som to nabrala. Tak to mm-hmm, taký ten kolotoč. Klasický. Ale bol to taký ten kolotoč, kedy som vlastne vždy tak možno 2-3 mesiace nejedla nič. Alebo jedla akože fakt, že extrémy, že som jedla proste jeden ten balíček, keď si kúpiš takú tú rýžu sačkovú. Mm-hmm. Že máš tam asi 5 balíčkov alebo 4. Tak jeden ten balíček som mala na týždeň tej rýže. Čo? No a takto som začala. Tak sa to vlastne postupne stupňovalo, že vždy som pridávala viacej záťaže, menej uberala som jedlo a fakt to bola záležitosť nejakých
troch rokov, kým som mala 18, alebo tesne pred 18-kou. A mala som kamaráta, ktorý robil v jednom vydavateľstve a jeho pozvali na My Slovensko, ako na ten prenos. Pretože on vlastne, čo tam bola slečna, ktorá ako aj zavyhrala, tak jej mama mala vydavateľstvo, on tam pracoval a jeho tam zavolali ako toho, kto má potom urobiť rozhovory s tými výťazkami a on ma zobral so sebou. Tak sme išli do Bratislavy. Ja som išla prvýkrát do Bratislavy proste. Mala som tesne pred 18-kou, myslím, to bolo. Áno, áno. Mala som 17, lebo to bolo niekedy v apríli a mám, v októbri som mala 18 a som bola z toho úplne proste nadšená, že ja idem do veľkej Bratislavy a ja uvidím misky. Tie misky. Ja som proste celý ten život túžila potom, že budem raz jedna z nich. A čím sa to tak ako, že čím som mala viacej rokov, tým to bolo silnejšie. Čiže veľakrát som si ja povedala, že chcela by som tetovanie. Nie, nemôžem tetovanie, lebo ja potom nebudem môcť byť miska. A keď som šla aj do Francúzska, tak som si hovorila, no pôjdem do Francúzska, budem vedieť ďalší jazyk a to bude super, keď budú hovoriť. Vyštudovala jadrovú fyziku a plus k tomu proste ešte vie tieto jazyky a študovala vo francúzštine. Všetko prišlo také, že bude mať taký ten komplexný balíček osobnosti, vie, že keď pôjdem na tú misku a budú o mne hovoriť, tak budem akože tak vytrčať akože nad tými ostatnými dievčatami, lebo som toho mala strašne veľa takých tých vecí, takých bizárnych celkom, že čo normálne ako ľudia nerobia, že bolo tam toho fakt veľa, ako ten blog a tak. No čiže ja už celý ten život som stále, keď som uvažovala nad nejakými zmenami alebo tak, alebo nad niečím, vždy ma strašne tá miska ovplyvňovala. Urobím to tak, lebo to na miske bude znieť dobre. Toto nemôžem, lebo sa to na miske nesmie. A fakt to bolo proste celý život. A v tých 18 sme šli do tej Bratislavy, to ja si doteraz pamätám, to bolo v roku 2009. Ja som bola tak nadšená proste, pretože úplne miska. No a sme tam prišli a celý ten prenos som tam sedela a bola som šťastná, že to vidím naživo. A som si hovorila, a o rok tu môže byť tiež. Ja som na ničím iným nemyslela, nad tým, že o rok môže byť na tom istom meste tiež. Som bola z toho proste úplne. No a potom sa tam stala taká vec, že ten kamarát, vlastne oni tam boli dvaja chalani a ja. Jeden z nich išiel na afterparty po tej miske robiť rozhovory a my sme ho mali čakať v aute, lebo on mal iba jednu pozvánku. No my sme čakali v aute pred tým hotelom, sme sa dostali ako do toho areálu hotela, lenže to bolo vtedy iba pre pozvaných, takže tam nikto iný vnútri nebol, fakt len tý s tými pozvánkami. My sme tam sedeli v tom aute a zrazu prišlo auto s miskami a tam bol červený koberec. Oni vyšli von a všetky boli také nádherné, mali tie krásne šaty, tie nádherné vlasy, tie korunky. A pre mňa to bolo úplne také, taký ten, že som práve v tom mojom tom najúžasnejšom sne, keď som tam bola na tom mieste. Potom sme vyšli na ten červený koberec, tam sme sa fotili, lebo to bolo ako pre tú budovu. Fotku, to bola vtedy? No. A tu, čo si videla, nebola vtedy. Tu, čo si videla, to bolo až potom, k tomu sa dostaneme. Ale to, vtedy som vyzerala tak akože nič moc, také obyčajné dievča, ale mala som fotku na červenom koberci pred miestom, na tom koberci, po ktorom išli misky. Úžasné, ako pre mňa to bolo niečo neuveriteľné. No a vtedy sa stala taká vec, že sme vymýšľali, ako sa dostaneme dovnútra, pretože to mi nestačilo iba ich vidieť. Ja som chcela ich vidieť viac. Proste. No a my sme sa nakoniec s tým kamarátom prepašovali dovnútra, cez zadné dvere do hotela. My sme išli na opačnú stranu, lebo on hovorí, v každej bodovke sú vždy nejaké zadné dvere otvorené. Tak sme prešli ako ten hotel na druhú stranu, tam boli také tie veľké dvere a pred nimi boli závesy a pred nimi stoly s jedlom. A keď sme tie dvere boli otvorené, lenže tam bol ten stôl proste a ten záves. Čiže my sme tak sa dostali dovnútra, sme otvorili dvere, podliezli ten stôl a už sme tam boli. A pre mňa to bolo niečo neuveriteľné. A hlavne tá slečna, kvôli ktorej sme tam i boli, z toho vydavateľstva, ona to vyhrala. Barbora Franeková v roku 2009, pozdravujem, ak sa vtedy to niekedy dostane. No a tým, že sme vlastne my boli akože s tou jej rodinou a s tou jej partiou, my sme celý večer sedeli s jej rodičmi pri stole, teda s jej mamou pri stole a s jej kamarátmi. A ja som tam bola s ňou, ja som jej držala jej vodu, kým robila rozhovor. Ja som normálne mám fotku odfotenú, kde mám ten džús v ruke, lebo to je džús misky. A pre mňa bolo niečo neuveriteľné, že som sa zoznámila s miskou. Ja som sa pofotila so všetkými miskami ten večer, ako so všetkými. A ráno o 5:00 som prišla domov na späť do Martina, som si ľahla do postele a úplne som mala pocit, že už teraz sa mi splnil sen, pretože ja som to zažila, ja som to videla a toto môžem zažiť tiež. A pre mňa to bolo niečo neuveriteľné. Hneď na druhý deň som začala s ďalším neúspešným pokusom o to, ako schudnúť. Zase som vyradila jedlo, začala som extrémne cvičiť. Ale takže ja som chodila do fitka ráno večer a proste makala som úplne non-stop nejedla, mne bývalo zle, odpadávala som a schudla som samozrejme. No ale potom, už aj neviem, aké tam boli akože problémy, takto, ja som, keď som mala tých 18, ja som na ten casting išla. To inak ani v knihe nebude, pretože to je taká vec, ktorú nikto nevie, viem to len ja, už teraz ty a teraz vy. Ale mala som 18 a ja som, ešte dôležité povedať, že ja som celé moje detstvo bola veľmi škaredé dieťa.
A keď som mala 10, tak som vyzerala najhoršie, ako vôbec človek počas svojej ľudskej existencie môže vyzerať. Môžeme vidieť niekde nejakú fotku? No rozhodne, ako určite, určite. Tie fotky som občas niekde dávala, keď mi niekto povie, ty si taká krásna. No to rozhodne, kebyže, a nie, že ty si vždy bola taká krásna, no tak ja tie fotky potom vždy vytiahnem, že no to som teda bola. Buď také, alebo z Bali, keď som mala skoro 90 kg, to rada tieto fotky vyťahujem, keď mi niekto hovorí, že môžem, ty to máš geneticky, alebo podobne proste. No, takže to sú moje obľúbené fotky. A tá vlastne v tých 10 som bola takáto hrozná, ale aj napriek tomu, aká som bola, ako som strašne vypadala, tak som stále v hlave mala ten senomiske. A potom, keď som prišla na gymnázium, tak som mala iba dvojonohavic a z toho jedné boli také žlté a druhé také bordové, manchesterové, také úplne desné. A potom, neskôr, mňa mi nakúpila také maskáčové s takými vreckami. Ja som toto nosila. Každý deň som proste mala jedné z týchto troch nohavic. Nič, žiadne normálne, ale takéto. No a potom v tých 18 som na tú misku prišla v tých maskáčových nohaviciach. Pretože som nemala iné. A hlavne všade písali, že buďte prirodzená. Buď sama sebou. Buď sama sebou. Tak som prišla nenamaľovaná, trocha učesaná, lebo mi prišlo, že idem na mis, treba troška akože prečesať. V tých maskáčových nohaviciach, v teniskách, ktoré boli nejaké žlto-hnedé, ja si to úplne pamätám, také desné tenisky a nejaké tričko som mala. Takto som prišla na ten casting a som tam prišla a všetky tie dievčatá boli také vysoké, krásne, namaľované, učesané na tých lodičkách, všetko. A pozriek, čo to je pre Boha? Ako, no dobre, tak asi takto sú prirodzené. Som si zobrala ten papier, som to tam všetko vypísala a vlastne vtedy to fungovalo tak, že máš prvé kolo, že ideš v plavkách, prejdeš sa pred tou porotou, vždy po desiatkách išli dievčatá dovnútra pred porotu, vyšli von, porota sa dohodla, vrátili sa a oni potom vymenovali čísla, ktoré postupujú a ktoré vypadávajú. No a ja som vypadla. Tak si hovorím, no dobre, mám ešte pokusov dosť, lebo však do 23 rokov je až miska. No, tak potom som vlastne, to bolo 18. A stále si nejedla, hej? Stále ja som, tam boli tie pokusy. No áno, to bolo, ale to bolo neustále. Ja som celé tie roky neriešila nič, iba jedlo. Iba to ako nemôžem jesť, lebo miska. A keď začnem jesť, tak to bude zle a musím cvičiť veľa. To bolo fakt proste. A boli tam také obdobia, kedy som potom si povedala, no dobre, tak nie. Tak som dobre, a to obdobie jesť toho Francúzska a tých tohto, tam no, si toto tiež. Toto bol rok, toto bolo 2009-2010, keď som mala 18, myslím, a potom prišiel rok 2011, kedy som fakt akože schudla extrémne. Francúzsko bolo 2013, 2011 som bola na bakalárovi ešte. Vtedy som dosť extrémne schudla, ale tak rýchlo, akože fakt, že som schudla proste 15 kg za 2 mesiace. Čo si robila? Nič nejedla si? Nič nejedla a cvičila dvojfázovo, ale iba kardio. Proste ja som ráno aj večer chodila do fitka na taký ten stroj proste, kde tam. To je najväčší nezmysel. Ja keď tam teraz vidím tie ženy na tom, ako toto celé dni robia, si hovorím, Pane Bože, ty si bola taká istá, presne, proste. Ráno, večer. A ja som strašne extrémne schudla z tváre a takto akože ruky, kľúč na kost, úplne takto, tu som bola úplne strašne vychudnutá. Ale stále som mala dosť veľké nohy a boky. Ako nie, že veľké, ale hey, s tou postavou to bolo také akože, neschudla som veľmi správne, ako no. A tak na ten casting som išla, nikto o tom nevedel. Úplne tajne som tam šla v Bratislave, vieš, som išla z Intraku, nenápadne, nikto nevie, kam idem. No a išla som na ten casting a vtedy zase bolo teda to plavkové kolo prvé. Som sa vyzliekla do plavek, som sa cítila dobre, pretože som schudla a prišlo mi, že som schudla dosť a že by to mohlo stačiť. No, nepostúpila som opäť. Tak som šla domov a som si vrátila v pohode, tak ako sa na to zabudne a pôjdem o rok. A vedela som, že musím proste cvičiť troška dlhšie a asi troška spevniť alebo tak, lebo fakt ja som sa cítila taká. Taká proste, bolo to cítiť, že som schudla rýchlo, že som mala takú kožu, proste nevyzeralo to úplne dobre. No a prišla som na Interag a v ten večer na jednom bulvárnom portáli vyšiel článok, že aké všetky dievčatá boli v tom roku na Miss Slovensko a nemali tam čo robiť a tam aj moja fotka. Fúha. No a teraz nedávno som ten článok hľadala, či je ešte dohľadateľný a je. Stále tam ten článok je a tam je moja fotka a pod ňou je napísané, že táto slečna má zrejme prehnané sebavedomie. Ten fotograf, čo to fotil, ležal na zemi pri dverách a fotil to takto z dola. Čiže aj tie dievčatá, ktoré vyzerali úplne normálne naživo na tých fotkách, vyzerali otrasne. Pretože keď to fotíš z dola, tak ti to vždy zväčší nohy, nech vypadáš akokoľvek. No a takto tam boli proste nafotené nejaké dievčatá ja medzi nimi. A mne z toho bolo strašne smutno. Ako ja som vtedy preplakala celý večer. A na jednej strane mi bolo smutno, že sa toto stalo, ale na druhej som vedela, že to nebolo dosť a potrebujem schudnúť viacej a že musím si tú váhu udržať a už viem, že stačí len trocha schudnúť a v ďalšom roku teda to vyskúšam znova, 2012. Vtedy som to nevyskúšala, išla som do toho Francúzska,
tam to bolo s váhou také, že som si povedala, tu budem cvičiť, tu to už bude super, všetko to už zvládnem. No lenže ono to tam nie úplne tak bolo, pretože to jedlo, na ktoré som bola ja zvyknutá, tak tam nemali. A ja som si tam nemohla variť. Čiže tam bol problém s tým, že ja som tam mala vždy obedy. Akože v škole raňajky a večere som si riešila sama, ale obedy boli v škole a oni majú také tie veľkolepé obedy, že prídeš tam a dostaneš 5 chodov jedla. A keď to jedlo bolo predo mnou, ja milujem jedlo, ja som vždy milovala jedlo, ale nikdy som ho nejedla. A zrazu to bolo predo mnou a nevyhodíš to, tak som to zjedla. A zjedla som to každý deň a znova. A do toho veľa vína alebo party. A vrátila som sa na Slovensko po pol roku na Vianoce a už na letisku mamina hovorí to, ako vypadáš. A ona bola vždy taká, že ti povedala? Rýpala často za tú váhu. Nikto to mi to nehovoril a mne sa striedali váhy, akože som mala po 60 a skoro 90. A to boli vždy také akože rozdiely, že 3-4 mesiace a sa to prehodilo a znova sa to prehodilo. A ja som mala oblečenie doma, doteraz mám oblečenie od XS po XL doma. A podľa toho, v akej som fáze, tak to oblečenie nosím. A samozrejme tie XS-ka a S-ka sú to najkrajšie oblečenie, ktoré mám a mala som ho najradšej. A vždy som bola šťastná, keď som sa k nemu dostala. A potom zase do tých XL-iek a takto. A potom v jednom štádiu som všetky L-ka a XL-ka vyhodila, lebo už taká nikdy nebudem, že už len do M-ka. A potom prišlo štádium, kedy som znova pribrala, nemala som čo nosiť. Takže som potom zase musela nakúpiť veľké oblečenie. No a mamina bola taká, že ona sa ma nikdy neopýtala, či mám nejaký problém, že či sa mi niečo, ja neviem, či nikdy. Proste ona mi len povedala, si príliš tučná, schudni, alebo si príliš chudá, priber. A to bolo všetko. Čiže to je taká vec, ale ja chápem, že ona, jej vôbec nedošlo, že má nejaký problém, pretože no keď tieto dievčatá alebo chlapci majú problém, tak to v puberte alebo niekedy aj neskôr, tak tí rodičia ani nevedia, aké náznaky by si mali všímať. Proste o tých chorobách nevedia, oni vôbec nevedia, že keď teraz nebudem s nimi obedovať alebo večerať a ja poviem, že jem v izbe, lebo nemám čas, tak to nie je opäť kvôli tomu. A keď začnem extrémne chudnúť a začnú sa nejaké divné veci diať, tak by si to mali trocha všímať. Ale nevšímali. Ako... A ani u veľa ľudí si to vôbec nevšímajú. Takže nebolo to iba u mňa. Tak ja to nejako nezazlievam, ale ako... Veľa ľudí toto zanedbá, to je pravda. Ono je to také, ja neviem, čím to je, že napríklad aj moja babička, väčšinou babičky sú také, že ja tiež keď prídem po nejakom dlhšom čase, tak ona mi povie, že aj pribrala si nejako. A ono, ja to berem odstupom, ale tiež ťa to tak zamrzí, že niekto nemá taký tú takú hranicu, že nepovieš to, že možno. Zároveň je možno dobre nejako motivovať toho človeka, že OK. Ale riešiš aj na terapii, lebo však chodíš na terapie, ja chodím inak na terapie a úplne to odporúčam ľuďom. Ja tiež. A nie je to len o tom, že tam chodia chorí ľudia, ale paradoxne tam chodia normálne zdraví ľudia, ktorí chcú ostať zdravými ľuďmi a takisto si myslím, že ak sa starať o telo, tak sa treba starať o svoju myseľ. A riešila si vlastne toto aj tam, či už vzťah s maminou, alebo vzťah vlastne, že väčšinou aj my sa dostaneme veľmi, veľmi deep vlastne do tej minulosti, že vlastne ten problém niekde začal už v detstve. Že to je na tom tá chaos. Tak no, riešili sme to veľmi, pretože mňa sa na prvom sedení psychiatrička opýtala, že kedy to začalo. A ja hovorím, no keď som mala 15 a začala som chudnúť. A po nejakých sedeniach sme prišli na to, že to začalo vtedy, keď sa moja mama si našla nového priateľa, narodila sa mi sestra a zrazu som začala mať pocit, že nie som dosť dobrá a že potrebujem byť lepšia a lepšia a lepšia. A sa to strašne stupňovalo. Začalo to vtedy. Čiže ono všetko, a hlavne pri tých poruchách príjmu potravy, to nie je len o tom, že prestanem jesť, lebo chcem schudnúť a padnem do poruchy príjmu potravy. Tam vždy sú aj iné faktory k tomu. Že ono to, lebo veľa ľudí prestalo jesť a nespadli do toho. A prečo? Pretože oni tam nemali ten stresový faktor, ktorý to spúšťa, lebo vždy to spúšťa nejaký stres. A plus nejaké genetické predispozície. Že to je taký balíček, to je kombinácia vecí na to, aby ten človek tomu prepadol. Ale vždy aj v príbehu dievčat, ktoré mi hovorili ako svoje príbehy, vždy tam bol nejaký ten stres, nejaký problém, buď rodinou, alebo okolím, alebo pocit nedocenenia, nie som dosť dobrá, nie som dosť krásna, nemajú ma dostatočne radi, šikanujú ma v škole a podobne. Čiže tam vždy ten stres je. Ako. No a u mňa to bolo takisto, že ono síce, ja som v tom období, keď som prestala, ja nemala, že ten problém doma alebo niečo. To vôbec nebolo, že by som sa z doma hádala alebo tak, ale vždy vo mne bol ten pocit, že nie som dosť dobrá, že ja im potrebujem dokázať, že budem lepšia. A do toho to bolo pridružené s tým, čo sa vlastne dialo v tom detstve, že ja som vlastne celé detstvo zbierala tie obrázky misiek od tej Oksany proste stále. Teraz nedávno som si ju hľadala a robí teraz nejakú niekde v politike v Rusku, je stále krásna, už má neviem koľko rokov, skoro 50. Ale stále to bolo vlastne o tom, že ja som to stále mala v sebe. Proste, že musím im to dokázať a musím byť lepšia. Takže tam sa to všetko začalo. No a potom neskôr, keď vlastne aj mamina mi o tom hovorila, alebo práve aj takto, že som išla k ústarke a ona mi povie, si nejako pribrala, víš, no. Tak to je také
Ja chápem, že na to nemyslí zle, ale pre mňa to vždy bolo strašne zle, ako keď sa také niečo stalo. No a vlastne skončili sme pri tom Francúzsku. Keď som sa vrátila z toho Francúzska, tak som začala chudnúť, lebo to akurát bolo 2014 ročník. Áno, ja som vlastne ten rok som si povedala, že teraz je moja posledná šanca, pretože ja som mala 23 rokov a 23 rokov bola horná veková hranica na miske. Tak som si povedala, že toto je fakt ako, že to úplne tá posledná možnosť. A teraz to musím zvládnuť. A neexistovala možnosť, že ja by som neschudla dovtedy. No, lenže medzi tým prišiel problém s tým Bali. Ja som bola na Bali tie 2 mesiace. Takže to, čo som aj predtým schudla, som znova pribrala. A medzi tým boli ešte štátnice, písanie diplomovky. A tým, že som robila 2 ročníky naraz, ja som toho mala strašne veľa. Veľa predmetov, všetkého veľa. To bol strašne stresujúci rok. No a potom už po tých promóciách som odletela na Bali. Bolo fakt akože 2 dní po, že si oddychnem, no lenže tam som pribrala. A keď som sa vrátila z Bali, ja som vtedy mala na váhe nejako 80, neviem, či 9 alebo 7, alebo tak nejako kil. Proste skoro 90 kil. Čo ja síce mám 178 cm, ale aj tak to je proste raketa úplne. To bolo hrozné. Ja som sa cítila ako súd, ja som bola obrovská, nechutná, hrozná, strašná, nič mi nebolo dobre. Ešte, že bolo leto, nemusíš veľa oblečenia nosiť, ale strašné. V takom stave ma ale videlo veľmi málo ľudí, pretože ja v tej dobe som všetky fotky retušovala. Všetky fotky, tak, ktoré som v tej dobe mala, som zmenšovala. Ale to boli také, že väčšinou som vedela, ako sa odfotiť, aby som vyzerala dobre na fotke. Ale keď boli fakt fotky také, že som bola niekde v plavkách alebo tak, ja som všetko upravovala. Profík vo Photoshope. V čom si to upravovala? Vo Photoshope. Takže tak sa to robí. No. Okay. Čiže ja som si proste fotky upravovala, ale to len preto, aby nikto nevidel, ako som vyzerala. A vrátila som sa na Slovensku a som v momente začala cvičiť. Lebo som vedela, že mám 3 mesiace do misky. A vedela som, že 3 mesiace sú dosť, ale potrebovala som to urobiť troška racionálnejšie, aby sa zase nestalo to, čo predtým. No lenže racionálnejšie znamenalo, že som sa presťahovala do Prahy a môj kalorický príjem som znížila po 1000 kalórií, ako... Bolo to, teraz ja som to s odstupom času prepočítala, že bolo to niekedy 500, 600, ja som ako na nejaký som jedla napríklad vločky s mliekom, ale na večeru som jedla vždy iba proteín a na obed som jedla tofu so zeleninou. 3 mesiace, každý deň. To isté. No a ja som z tých skoro 90 kg schudla na 60, že ja som na konci decembra, myslím, že to bolo na konci decembra, no, som mala tak... trocha nad 60 kg. No lenže na konci decembra sa stala taká vec, nie na konci, deň pred Vianocami, že som si natrhla vec v členku. Dostala som na nohu proste sádru, barle a casting na misku bol na začiatku januára. Takže už som vedela, že je problém. A vedela som, že potrebujem ešte trocha schudnúť, lebo nebola som akože, mala som, ja neviem, možno 63, 4. Tak vedela som, že nejaké 3 kila na tých 60, 59 by som sa potrebovala dostať, aby som bola fakt ako v pohode. A vtedy som vedela, že mám ešte 3 týždňa, že to dám. A zrazu prišiel úraz a už som vedela, že to nedám. No lenže pre mňa to bol taký šok, že no dobre, tak ale koniec proste, ja už to tam nikdy nedostanem. Fakt ako som bola z toho strašne smutná, to boli pre mňa strašne hrozné Vianoce úplne. No a prišiel ten január a ja som aj napriek tomu začala cvičiť aj bez nohy. Ja som proste robila brúšaky úplne ráno, na obed, večer, non-stop. Som proste úplne stále som cvičila, len aby som sa hýbala, aj keď som nemohla sa hýbať proste, ja som nemohla chodiť. No a v tom januári som si povedala, že ja to aj tak skúsim, pretože ja im poviem, že však veď som za 3 mesiace schudla 25 kg alebo viacej, tak prečo by som neschudla ešte napríklad 5, však ja sa dám dokopy, príprava trvá 4 mesiace, ja vám schudnem, koľko len budete chcieť. No tak som na ten casting išla a ja som sa vlastne pol roka predtým zoznámila s Laurou Longaverovou, pozdravujem opäť, ktorá vyhrala rok predtým, ona bola v porote a sme sa akože o tom bavili, ona mi aj nejaké rady dávala, aj Barborka mi predtým dávala rady, že akože čo urobiť to ako najlepšie a tak. No a som bola tak, ako už som chodiť mohla všetko, ale bolo to stále také. V plavkách som zacítila v pohode, prišlo mi, že je to v poriadku, že troška by to chcelo ešte, ale... No a nepostúpila som. A keď to povedali, že nepostupujem, tak som vyšla von a bola som hrdina. Nebudem plakať predsa. Všetko je v pohode, zbalím si veci, odídem a som v pohode. Bola tam so mnou kamarátka. Tá už videla, že to nie je v pohode. Že nie som úplne v pohode. A vtedy vyšla Laura, prišla ku mne, objala ma a ja som spustila taký pláč, že mňa vtedy nedokázalo utišiť nič. Ja som proste plakala na tej chodbe v Žiline, v tom hoteli. Bola som v Žiline, aby sa tam náhodou nevyskytol zase nejaký bulvárny dement, aby o mne zase niekde nenapísal. Tak som bola v Žiline. Tam to bolo aj také viac rodinné.
No a som tam plakala a ja som si hovorila, že ja sa strašne chcem dostať do toho tretieho kola, lebo to prebieha, takže vtedy to zmenili tie castingy, že urobili prvé kolo, že si normálne vo svojom oblečení, že sa prejdeš nie v plavkách, až tí, čo postupia, že už majú nejaký predpoklad, že akože vyzerajú dobre alebo tak, že postava fajn, idú do plaviek. Mm-hmm. A potom na rozhovor. A ja som si strašne želala, aby som sa do toho rozhovoru dostala, aby som im mohla povedať, že ja som takto strašne schudla za krátku dobu a ja to dokážem ďalej ešte. A proste ja to strašne chcem. Ale keď im sa prejdeš pred nimi a oni si hovoria, že to je súťaž o tom komplexnom balíčku, o tom proste, že to dievča musí vyzerať dobre, teda, že nemusí zase mať akože super miery ako modelka, lebo to je stále mis a nie modeling, ale musí mať proste v hlave, musí byť inteligentná, musí mať chuť pomáhať, proste všetko to, čo som mala. Tak som si hovorila, však oni ma pustia na ten rozhovor a ja im to ukážem a proste ja ich presvedčím počas toho rozhovoru. No lenže oni ma vyradili počas tých plaviek. Takže som sa k rozhovoru nedostala a mne to bolo strašne ľúto. Však ja som sa s nimi chcela rozprávať a proste oni mi to ani nedovolili. A ja som to tej Laure tam na chodbe hovorila a ona mi stále hovorila, ty dokážeš toho oveľa viacej, proste ako byť iba my, ty si nemala byť jedna z 12. A stále mi toto hovorila. A ja som tam stále plakala, proste stále. A ona mi stále hovorila, veď ty, to by aj tak nebolo pre teba, proste ty potrebuješ byť výnimočná, ty nemáš byť jedna z 12. Stále hovorila to, ty nemáš byť jedna z 12. A ja som si hovorila, ale áno, ja mám byť jedna z 12, proste ja mám byť. A potom až, keď už to skončí, tak potom by som bola proste tá jedna, ale mám byť jedna z 12. A potom sa to chvíľku dialo, bola tam pauza, my sme boli, myslím, posledná desiatka a celá porota vyšla von, prišla tam za nami. Karolina Chomisteková a potom ďalší ľudia ako z misky a zrazu boli okolo mňa, ja som na furt plakala a sa ma tam snažili utíšiť. Však sa prihlásiš o rok, to bol pre mňa ten najväčší akože spúšťač toho najviac šialeného plaču, lebo hovorím, nemôžem sa prihlásiť o rok. A zrazu som sa s tou porotou rozprávala, len v mojich predstavách to bolo troška kultúrnejšie a nie na chodbe v takomto zachvate plaču a rozpoložení. No. Tak sme sa tam akože rozprávali, ja som sa potom ukľudnila po nejakej dobe a potom oni mi povedali, že však ja to môžem s miskou skúsiť aj inak, že z iného uhla alebo tak, že proste, že nemusím byť len práve, že možno mi nebolo súdené byť jedna z tých 12 fakt, ale napríklad o nich písať, alebo ich fotiť, alebo niečo. A keď mi o tom hovorili, v tom momente mi to prišlo, áno, proste ja chcem sa s nimi nejako, chcem byť súčasť toho tímu. A ono sa to stalo a zrazu som bola s nimi na sústredení. A keď som tam šla, to som bola nadšená, ja idem na sústredenie s miskami. Proste tam budú tie misky, tam budem ja, tam bude celá tá porota, teda porota, tí ľudia odtiaľ, tí fotografi, tie médiá, všetko. Pre mňa to bolo zrazu wow, budem tam. Aj napriek tomu, že tam nebudem tak, ako som si to vysnívala. A tu je dôležité ešte povedať jednu vec. Ja keď som bola na tej základke ešte, tak vtedy som už rada písala. A raz som našla niekde proste ten zoznam misiek a ja som si urobila taký scenár. A som urobila normálne scenár, že akože Miss Slovensko, neviem, nejaký ročník, vymenovala som všetky tie finalistky. A potom som tam dorobila číslo 13. A to som dala, že to som ja normálne moje meno a keď som hovorila som ten scenár, akože do mikrofónu, tak som tam podala to meno a ja som sa z toho strašne tešila, že som tam, vieš, som tá 13. A zrazu som bola v tom sústredení, všetko som s nimi absolvovala, proste oni chodili, ja som tam bola s nimi, jedna pani odtiaľ chcela, aby som sa tiež učila chodiť, aby som tiež proste potom skúšali choreografiu, jedno dievča tam vypadlo, takže mám s nimi skúšať a tak. A ja som zrazu fakt bola tá 13. A ja úplne som si spomenula na to predtým, že ja som si to takto vysnívala a ono to tak presne je. Proste fakt, ako to si treba strašne dávať pozor na to, ako snívame, pretože ono sa to niekedy môže fakt splniť a niekedy aj takto. No a ja som potom vlastne celý ten pol rok alebo koľko to bolo s nimi absolvovala, som s nimi chodila na rôzne akcie a tak a potom prišla... Písala si o tom? Na blog som napísala akože iba dva články, ale nebolo to tak, že by som o nich písala alebo ich fotila, nič. Ale pre mňa to sústredenie bolo také, že ja som si bola šťastná, že tam som, ale ja som každý večer plakala v izbe na hoteli, pretože mne to bolo strašne ľúto. Ja som tam chcela byť, ale ja som nebola tá súčasť. Ich chápu, že som tam bola ako niekto navyše. Mm-hmm. A vtedy som si stále hovorila, že dobre, ja nemám byť jedna z 12, tak asi proste bolo to také. A potom sa stala taká vec, že jedna slečna vypadla, ochorela a zrazu nás tam bolo 12. A bolo to také, že som s nimi, že sa fotili spolu a proste mám aj takú fotku na Instagrame a je nás tam 12. A na chvíľku som bola jedna z 12 na tých fotkách a bola som tam ako s nimi. Ja som hlavne bola taká tá nezávislá a že som nefandila ako nikomu alebo tak, že som mala všetky rada. Oni sa mi potom tak spovedali a so všetkými som bola kamarátka a bolo to strašne super. A potom prišla tlačová konferencia a medzi tým sa spustila súťaž Miss Československa, to niekto z Česka začal organizovať. Tak som sa tam prihlásila a postúpila som. A si hovorím, no dobre, tak nebudem mi Slovensko, budem rovno mi z Československo. Nie, dobre, môže byť.
No a potom som bola vlastne na tej tlačovej konferencii pred finále a som tam stála pri stoliku a bol tam pán Oklamčák a on mi hovorí, že a ty prečo nie si tuto v 12-ke, veď by si tam mohla ako s nimi byť. A ja, no ako ja som chcela byť, ale vy ste ma nevzali. A on, že akože nie. A začali sme sa tam nejako baviť a ja mu hovorím, že no ako ja som veľmi chcela a bohužiaľ som tu teraz ako takto navyše, no a mne bolo z toho tak smutno a on mi, a potom tam prišla jedna pani ešte z tej misky a ona hovorí, že nie, lebo on povedal, že tak sa prihlás o rok a hovorím, nemôžem, lebo žiaľ veková hranica, ja mám 23 už a veková hranica 23. A potom tam prišla tá jedna pani a hovorí, že no ona by sa nemohla prihlásiť ani keby bola veková hranica vyššia, lebo už sa prihlásila do medzinárodnej súťaže a to už potom nejde, lebo už keď ideš akože do takej súťaže, nemôžeš ísť potom do Miss Slovensko. Uh-huh. A prišlo mi to ako taká výčitka. Fakt to povedala ako výčitku, že ako keďže oni ma tam proste ten pol rok pripravujú na to, lebo všetko som s nimi ako absolvovala, všetky tie akože všetko. A zrazu ja sa prihlásim niekde inde. A fakt mi prišlo, ako keby to vadilo, že sa to stalo. A on mi vtedy povedal, že mám zrušiť účasť na tej miske a on zariadí vekovú hranicu. A ja si hovorím, no dobre, tak ako, dobre, čokoľvek, ak je nejaká šanca, čokoľvek. Ja som v momente volala do tej misky, som odstúpila a pol roka som netušila, čo sa bude diať proste, pretože chápeš, to bolo proste, zrazu ja som vôbec nevedela. No, ale celú tú dobu som ako cvičila, chudla, všetko. A mala potom si nejaké výkyvy váhy? Či túto si stále udržiavala? No, že mala, ako vtedy už keď som bola na tom sústredení, už som trocha pribrala, zase schudla. Ako tie výkyvy tam boli non-stop stále. Mm-hmm. Ako to nebolo, že by som zrazu mala nejakú konštantnú váhu a udržala to nejakú dobu. To sa proste stále hýbalo. No ale potom som schudla a do toho castingu som fakt schudla tak, že mi všetci hovorili, že vyzeráš super, úžasne, krásne, všetko. Lenže tam už potom bol taký problém, že ja som mala také dni, kedy som ako nejedla vôbec nič, som úplne všetko vyradila, potom som vyradila úplne cukor a potom prišli dni, kedy som sa prejedla. Ale nebolo to nejako extrémne, akože fakt, že možno za toho pol roka sa to stalo párkrát, ale stalo sa to a troška ma to vydesilo, ale som to nazvala cheat day, taký neplánovaný, že vtedy sa to proste stalo. Si nazvala, to je pekné. Som to tak nazvala, no. Takže som tomu nepripisovala nejakú dôležitosť vôbec. No a potom prišiel ten casting, bolo to 13. lebo 13. to je proste tvoje číslo, moje číslo. Evidentne. Bolo to 13. a prišla som znova do Žiliny s dvoma kamarátkami a vyzerala som fakt dobre a to bolo obdobie, kedy som vyzerala najlepšie v mojom živote, ako fakt vtedy mala som dosť akože kľučné kosti a prepadnutú tvár, to mi dosť ľudia hovorili, ale inak som proste mala fakt takú postavu, že som si hovorila, že dúfam, že to bude stačiť, akože že áno, no a pamätám si ešte ten pocit, keď prišla som tam už na ten casting, prešla som tým prvým kolom, že postupila som do druhého, do plavkového, už som bola taká z toho strašne šťastná. A vieš, a v tej porote boli všetko ľudia, ktorých som poznala. My sme si týkali so všetkými, to boli proste ľudia ako z toho sústredenia predtým. Bola tam Luisa, ktorá vyhrala rok predtým, už moja kamoška. Proste tam boli ľudia, ktorých som poznala. A s ktorými sme ten strávili to sústredenie a tie akcie predtým. A potom, keď aj vyhrala Luisa, tak tu je korunovaciu. Potom tu afterparty sme boli spolu. Ja som tam bola s nimi, všade, proste stále. A zrazu ona ma mala hodnotiť ako celá tá porota. A mala som z toho dobrý pocit, pretože som vedela, že teraz by to mohlo vyjsť, že teraz to musí vyjsť. Ono tá veko, takto. Ja som vlastne pol roka nevedela, že sa tá veková hranica zvýši. Ona sa zvýšila v decembri až. Mm-hmm. Čiže ja som vtedy už mala ako takú váhu, že som bola spokojná a vtedy zrazu prišli s tým, že veková hranica sa zvýšila, ako až keď spustili nový ročník. No a potom boli tie plavky a som bola úplne spojená na to, ako som bola na záchode v plavkách. Som sa pozerala na seba do zrkadla a som rozmýšľala, či to je dosť. Či to stačí, že či som urobila fakt akože maximum pre to, fakt taká sebareflexia pred tým zrkadlom. A zrazu ma zavolali, že už idem dovnútra. Tak som šla dovnútra, bolo nás tam, ja neviem, koľko postupilo dievča do plaviek, ale nie veľa, akože možno 5, že z tých 5 poslali. Prečo 15 tam bolo? No a deň predtým som bola vlastne ešte s jednou, ktorá sa tiež umiestnila, rok predtým tam učila chodiť. Buď vystretá, proste takto to musíš robiť, všetko ešte ma aj obliekla, dala mi normálne oblečenie, že v tomto pôjdeš, v tom vyzeráš dobre, takže ja som mala ešte aj oblečenie, ktoré nebolo moje a bolo ex-misky, len aby som proste vyzerala čo najlepšie a bola najlepšia. No a som sa celý čas hrbila, pretože to bolo strašný stres, strašný, pre mňa to bolo úplne niečo neuveriteľné, lebo to bola moja posledná šanca v živote a to znači som celý život rozmýšľala, celý život tomu prispôsobila, zrazu to tam bolo a ja som si to naplno uvedomovala, že je to ten moment. No a prešla som sa v tých plavkách, poslali nás von, ja som bola takto vyklepaná, zavolali nás naspäť a sme tam tak stáli. Inak to je tak strašný moment, ako ja som rada, že tie castingy teraz zrušili, pretože to bolo hrozné. Ty tam stojíš pred tými ľuďmi v tých plavkách a oni hovoria čísla, akože ktoré postupujú a ktoré nie. Vieš, a niekedy ten človek povie,
proste tie čísla a tým, že jedno číslo nepovie, môže úplne zmeniť tomu človeku život. Mm-hmm. A on to berie iba ako jedna proste, jedno číslo. A ja som potom bola na castingu, akože v porote jednej českej, čo je teraz Miss Czech Republic, kam som bola v porote. 2 roky potom asi, alebo tak nejako to bolo. Alebo rok potom, neviem. A vtedy som si to úplne uvedomovala, že ja to beriem ako číslo, ale pre to dievča to môže byť jej životný sen, mohlo to ovplyvňovať jej život. A veľakrát sme sa nad tými dievčatami v tej porote tak akože zhodli, že to bolo iba áno, nie, nie, áno, áno. A potom čo na toto? A tí dvaja, že áno, dvaja, nie, áno, tak nie. Vieš, že ani sa na to ani sa nezamyslíš, nezamysleli, vieš, že a čo keď má niečo viac, posuňme ju ďalej, možno prekvapí, alebo proste vôbec, fakt to bolo také, také automatické, áno, nie, áno, nie. No a zrazu som nastala v tých plavkách a Karolina hovorila tie čísla a išla, že ja som mala číslo 29 a podľa nejaké 21, 24 a, ale medzi 24 sme tam boli ešte 3. Bola tam 25, napríklad 27 a 29, alebo 4 dokonca. Uh-huh. A ona podľa A. Takže bolo jasné, že z tých 4 dievčat už postupí iba jedno. A úplne to bolo pre mňa strašný moment. Ja si doteraz pamätám, aké to bolo, ako som sa vtedy cítila. Proste ja som mala ľadové ruky. Aj teraz, keď o tom hovorím, tak úplne... A ona povedala, že A29. A to bolo úplne, že áno. Že som postupila. Proste ja som prešla cez tie plavky a už som vedela, že tak asi postačilo. Asi dobre. A už som vedela, že postupím, pretože... Rozhovor, to je tvoja rozhovor, silná stránka. Som takto. Si hovorila, že bude asi moja silná stránka. Tie dievčatá vonka tam všetky stresovali, čo postupili. Uh-huh. Lebo proste, čo sa ich budú pýtať, čo keď sa náhodou pýtať, budú pýtať dobre, po anglicky. A čo to bolo? Akože, či tam to prebieha jak, že sa ti pýtajú, že akože, čo pre teba znamená mis, alebo skôr, že čo sú tvoje záujmy a také, aby ťa... No popravde neviem, čo sa pýtajú iných dievčat, je pretože tak. Tým, že mňa poznali, uh-huh. vedeli o blogu, vedeli o mne všetko, uh-huh. tak mňa sa nepýtali klasické otázky, povedz nám niečo o sebe, prečo uh-huh. chceš byť mis, ale čo je nové na blogu, ako sa máš, aký ďalší experiment urobíš a tak. Čiže ja som tam prišla a to bolo... A berieš možno aj toto celé ako nejaký sociálny experiment tvojho života, že ten životný, lebo ja viem, že ty robíš tie sociálne experimenty uh-huh. a tak, ale toto mi tak príde, vieš, že toto je možno nie sociálny experiment, ale možno taký ten tvoj, taký životný, že stále si žila si v tom a musela si to dokázať, že taká tá tvoja, vieš, vidina toho a vlastne si to aj splnila, teda neviem, jak si tam dopadla. Alebo... Ak toto bolo môj najväčší sociálny experiment života, tak som si dosť nešťastne vybrala. Radšej som mohla voliť niečo, čo ma potom nedostalo na psychiatriu. Mm-hmm. Ale tak učíme sa na vlastných chybách. Takže... No a potom vlastne ja som postupala do toho semifinále. A semifinále bolo o týždeň v Bratislave, ja som medzi tým išla do Prahy. Ten týždeň bol zase extrémny, ja som cvičila non-stop, proste stále jedla málo, len aby som tú postavu ešte čo najviac ako posunula nejako ďalej. No a vlastne ten casting v Žiline začínal o 2. pobede. A ja som tam dostala takú tú pozvánku na semifinále, tam bolo kedy začína, ako sa oblieť. Všetko som tú pozvánku nechala v Prahe. Ale som si pamätala, že však to bude začínať tak isto, ako začal ten, prečo by to dávali ako v inom čase, to semifinále. A bolo to v Bratislave, ja som bola u kaderníka a zrazu, neviem ani ako, prečo, neviem ako to bolo. Ja viem, lebo ja som tam bola s kamarátom a kamarát, to by som povedala, že má teda o 2. prísť do toho hotela. On tam prišiel trocha skôr a píše mi, že ale tu vypadá, že už to začalo. Hovorím, akože začalo, však až o 2. to má začať. Uh-huh. No, tak sme zistili, že ten casting začínal o 12. Uf. A ja som tam prišla o 2. Ako tesne pred 2. No a prišla som tam a už tá pani, ktorá akože zapisovala tie dievčatá, keď ma videla, sa opäť tvárila, že čo som to spravila. Bolo ešte povedať, že mňa strašne doma vždy učili k tomu, že musím všade chodiť na čas. Akože strašne na čas, lebo inak nebudem dokonalá, keď nebudem chodiť na čas. Proste všade musím byť na čas. Takže som celý život všade chodila na čas a neznášala som, keď niekto niekde meškal. A väčšina dievčat povie, no to je typické, že všade meškám, ja to neznášam. Ja proste musím chodiť vždy na čas, na minútu presne. A mňa to doma tak naučili, že ja keď som meškala minútu, tak som mala týždeň zaracha, nikam som nešla. Wow. Čiže ja som vždy chodila všade na čas. A zrazu, môj najdôležitejší deň v živote, a ja som meškala 2 hodiny. To bol úplne najväčší paradox. A som tam prišla. A oni ma síce pre tú porotu pustili. V mojom oblečení normálnom. Mm-hmm. Ale nepostupila som ani do plaviek. Ako, mm-hmm. Ono prísť na čas je asi dosť dôležité. A hlavne v tej porote tam bolo už plno iných ľudí, ktorí ma nepoznali. Mm-hmm. Čiže tam, mne bolo blbé aj ísť pred nich potom, ako som toľko meškala, mm-hmm. ale tak som šla. No a poslali ma preč. A vtedy vlastne, ja som nikdy nevedela, že či by som bola postupila, kebyže prídem akože na čas. Mm-hmm. Že mala som taký pocit už, že to bolo tak strašne blízko. A každý mi hovoril, Ježiš, postupíš, to je jasné. A všetci mi to hovorili, proste všetci ľudia z môjho okolia.
všade, každý to hovoril, proste písali mi to ľudia, že určite musím postúpiť. A potom aj vlastne, keď bol ten regionálny casting, tak bola fotka na takej jednej svetovej stránke, ako o miskách, a tam bola tá fotka, a tam boli proste tie dievčatá, úplne nudné, a ja bola som tam ja medzi nimi, a úplne na tej fotke, keď si ju pozrela, tak bolo vidieť, že som akože... Ako to povedať? Tak ty ja si taká netradičná, nejako... by som to tak povedala, že zaujímeš, že by som si ťa všimla. To je podľa mňa, to vieš, takéto. A to som si aj myslela ako dlho, že by som mohla byť taká iná ako medzi nimi. A nielen akože, čo sa vzhľadu týka, ale tak celkovo osobnosti. Že ja som si to tak stále, lebo vždy všade, kde som prišla, som bola proste iná. Vždy som tak akože na, tak vytrčala z toho davu proste vždy celý život. Častokrát som si za to mohla aj sama, ale veľakrát nie. Veľakrát to bolo fakt ako, že aj keď som chcela byť nenápadná, mne sa to nikdy nepodarilo. Vždy všade, kde prídem, vždy som v strede bod pozornosti. Už to teraz užívam, ale kedy si to nebolo tak. A aj tak to tak bolo. Akože neužila som si to, ale aj tak som ten stredobod bola. Práve, že dlho som akože rozmýšľala nad tým, že či by som bola postupila. Som potom ako tú 12-ku videla. A stále som si hovorila, no kebyže tam som, tak mám také číslo z mojho výškova, tak mi to vychádzalo, že by som bola trojka, pekné čísla, tak lebo 13 ich nie, tak by som 13 nemohla byť, lebo 13 je moja obľúbená. A som si to tak, každý rok som si vždy hovorila, že z mojho výškova by som mala číslo 2, z mojho výškova by som mala číslo 4, z mojho výškova ten rok by som mala číslo 2. Čiže proste vždy som sa takto hovorila, no a často som sa sama seba pýtala, vieš, že prečo sa to stalo, prečo to bolo takto, však to bol taký môj obrovský sen. A taký paradox, že práve meškám, ale potom som si hovorila, že však možno, že možno to bolo teda, ako, že, to tak že by byť, som nie? Tak či tak nepostúpila, som si to často hovorila a potom sa stala taká vec, že v tom ročníku vlastne bola na stránke Forzy taký článok tam bol, že 16 rád, ako sa pripraviť na semifinále. A ja som si to toľkokrát som ho prečítala pred tým semifinále, ja som videla na spamäť tie rady. A o rok neskôr tam bola rada 17 a tam bola nikdy nemeškajte. Takže som si hovorila, že možno si to ani nevšimli, alebo to neriešili, ale riešili. Tak akože možno je to taký životný paradox, že mala si tým všetkým prejsť, mala si proste, vieš, že ten tvoj sen, alebo to, čo si mala ty zakorenené od mala, a nedá sa to nazvať možno nejakou obsesiou, alebo vnímaš to ty tak, že bolo to možno až moc také, že si bola na to upnutá, že to ovplyvňovalo tvoj život? No, tým, že som na to bola tak dosť upnutá a ovplyvňovala to môj život, tak ja neviem povedať, ako by to bolo, keby to nebolo a že čo by to bolo normálne. Prišlo by to normálne. Čiže ja vôbec neviem, ako by to malo byť inak. To sa mi často stávalo, že nejaké veci som nejako mala a prišlo mi to normálne a myslela som si, že to tak majú všetci, ale nie. A s týmto to bolo takisto. Čiže ono to síce ovplyvňovalo veľmi ten môj život, ale... Tak to asi malo byť. A vlastne vďaka tomu som sa aj dostala tam, kde som, pretože neviem, či by som nakoniec sa takto dostala ako tam, kde som, pretože vlastne ja som stále si hovorila, že ja chcem pomáhať iným a netušila som ako, pretože mi prišlo, že existuje úplne všetko, že zastrešujú všetkých ľudí, ktorí by potrebovali nejakú pomoc. A vlastne kvôli tej miske a kvôli tomu, že som padla do tých poruch príjmu potravy, tak som si našla aj ten svoj smer, ako môžem pomáhať. Takže ono to tak malo všetko byť, to bola taká moja cesta, že možno troška tvrdšia a možno troška extrémnejšia, ako majú iní ľudia, ale mala som si tým všetkým prejsť. No, no potom vlastne po tej miske som zistila, že je vlastne koniec. Že už si nikdy nesplním svoj ten najväčší sen. Že už vlastne nikdy nebudem mať tú korunku a nikdy. A zrazu tam bolo toľko veľa nikdy. A spojené s tým môjim snom a som z toho bola strašne deprimovaná a smutná. A fakt najbližšie mesiace som si stále hovorila, že ja si tú krásnu postavu musím udržať, nech sa deje, čo sa deje. Lenže bol problém s tým, že ja som nemala žiadnu motiváciu. Mne to bolo jedno, mne bolo jedno ako jem. Jedla som veľa čokolády, pretože som dovtedy čokoládu nemohla vôbec nikdy. A zrazu už miska nebudem, už to je jedno. Ale stále som mala v hlave to, že ja si to chcem udržať, lebo to bolo toľko celoživotnej práce na tom a proste chcem byť takáto krásna navždy. No ale že to bolo také, že som zase pribrala, schudla, do toho prišlo strašne veľa zranení, vyklbené ramena, potom zápal mozgových blán, choroby rôzne, 3 mesiace som bola mimo a tak. Proste fakt to bolo, ten pol rok bol strašný. A potom po pol roku mi povedal kamarát, že mám vyskúšať ketózu, že to mi bude určite vyhovovať. Proste vyradím všetky cukry, všetky sacharidy, budem jesť iba tuk a bude to super. Tak som to vyskúšala. Za chvíľku som bola váhovo ešte nižšie ako pred miskou. Som mala zrazu proste také vyrysované brucho, som mala také úplne krásne svaly, všetko bolo super, zase mi prišlo, že vyzerám úžasne. No a vtedy som nastúpila na doktorát, poslali ma na týždeň do Ameriky a dosť blbý prechod z ketózy do sacharidového režimu, pretože z toho, že som nejedla žiaden cukor, som prešla na týždeň, kedy som jedla cukor s cukrom, naplnený cukrom, posypaný cukrom. Ja som za ten týždeň pribrala 8 kg. Yes. Vrátila som sa do Česka,
Bola som tam 3 dni, medzi tým som sa stihla zraniť, som spadla na crossfite pri skákaní na bedňu, mm-hmm. som si zranila holeň a letela som na 2 týždne do Norska. V tom Norsku som pribrala 15 kg za tie 2 týždne. Wow. A tam sa stalo to, že ja som spadla do strašnej depresie, ako fakt hrozné. Ja som toto vtedy nepoznala, žiadne nejaké, ako mala som také, že smutné obdobia a šťastné obdobia, ale žiadne také úplné extrémy. A vtedy prišla strašná depresia. Ja som, vtedy som sa chcela zabiť, ja som bola normálne, vtedy som bola úplne rozhodnutá, že ja už nikdy nebudem krásna, ja som si to proste uvedomila, že nebudem nikdy miska, nikdy nebudem krásna, proste budem stávať takáto otrasná, nechutná a moje poslanie bolo byť krásna a ja nebudem a proste ja nemám čo robiť na tomto svete. To bola moja myšlienka. Dobre, a čo boli také tie prejavy praktické toho, že už to nebolo len smutné obdobie, ale už to bola fakt depresia? No, to sa vlastne stalo. To ako veľa ľudí si hovorí, že keď sú smutní, tak že majú depresiu, ale oni vôbec nemajú depresiu, pretože veľa ľudí si ani nevie predstaviť, čo to je taká tá skutočná depresia, keď ani nevstaneš z postele, pretože máš pocit, že nič nemá zmysel na svete. A začalo to v tom Norsku, kedy som sa začala strašne prejedať. Akože strašne, že som jedla šialené množstva jedla. Ako fakt strašné. A tým, že ja som mala ten úraz, nemohla som behať, nemohla som cvičiť a do toho mne bolo všetko oblečenie malé, čiže tam bola zima, pršalo, sichravo a ja som si nemohla obliecť zimné veci, pretože mi boli malé, tak som stále chodila v šatách, ktoré mi boli dobré. Čiže to aj ľudia nechápať, že ako chodím oblečená, do toho mne sa vrátil ten, akože ja som mala predtým ten zápal mozgových blán a nemohla som pozerať do počítača 2 mesiace, do telefónu nič a zrazu z toho som nastúpila na doktorát a bola som non-stop na počítači, mne bolievala hlava, bývalo mi zle. Čiže ja keď som sa vrátila z Norska, ja som sa vrátila ako niekto úplne iný. Ja som tam šla proste veselá, chudá a vrátila som sa tučná a úplne v depresii. A najbližšieho pol roka som fungovala tak, že to bolo obdobia ketóza, kedy som zase schudla. A vtedy som mala šialene dobré nálady, to bolo strašné, ja som nepotrebovala spať, ja som mala strašne veľa energie, ja som chodila aj 3-krát denne cvičiť, nemusela som jesť a strašne som schudla vždy. Uh-huh. A potom sa to preklopilo a zrazu som sa prejedala, že som dokázala zase za krátku dobu strašne veľa pribrať a do toho som mala tie depresie, kedy som nevstala z postele. A to boli takéto, pol roka som mala obdobia, že týždeň a pol alebo 2 týždne som bola v tom proste úplne, úplne hore. A potom som prepadla do strašnej depresie. Potom pár dní nič a potom zase. A takto sa to striedalo až do februára, kedy vo februári som mala taký mesiac, kedy som sa znova vrátila na tú miskovskú váhu. Zase som mala proste tú peknú postavu, bolo mi všetko to S-ko, XS-ko dobré. A na konci mesiaca som porušila svoj režim a znova som sa prejedla strašne a vtedy som sa prejedala 2 týždne. Zase som pribrala, zase to všetko. Ono čím dlhšie to trvalo, tým tie záchvaty boli horšie, aj prejedania, aj tie nejedenia a tým viac som dokázala extrém. Za krátku dobu schudnúť aj zase pribrať. Uh-huh. A fakt to boli také, a to vtedy sa ľudia všimli, pretože ja som vtedy schudla na tých 60 kg a za 2 týždne pribrala na 80. Čiže to boli ako takéto extrémy. A vtedy ma na to ako aj upozornili, čo sa mi stalo, že som akože nejaká iná. A vtedy som zistila, že ja neviem, čo s tým, že proste to sa nedá nejako ako z toho dostať, tak som sama išla na psychiatriu s tým, že aký má problém. A vtedy mi vlastne diagnostikovali záchvatové prejedanie a bipolárnu poruchu. No a potom dostala som vlastne na tú bipolárnu poruchu lieky, pol roka som sa asi liečila, už som mala pocit, že som v pohode, aj keď nebola, bola som pod vplyvom liekov, v pohode som vôbec nebola. A v tej dobe som napísala na blog článok, na blog, kde boli ľudia zvyknutí na tie sociálne experimenty, na to, že vždy robím proste vtipné veci, že je so mnou sranda, že som vždy veselá. A zrazu som napísala ten môj životný príbeh o tom, ako som síce bola veselá pre tých ľudí, lebo to som brala ako takú tú prácu, ale v skutočnom živote som bola proste zosypaná dlhé mesiace, mala som strašné depresie, som preplakala toľko dní a to tí ľudia vôbec nevideli. A zrazu mi začali písať, že oni majú to isté, aj s tým jedlom, aj s tými náladami a proste nevedia, čo s tým a oni sa boja a nechcú ísť ku psychiatrovi, lebo kto chodí ku psychiatrovi blázon, takisto ako krásny je len ten, kto má 55 kg. To mi bolo často opakované. Takže veľa ľudí mi písalo, že som ich zachránila, že som im strašne pomohla. A ja som im tam vtedy písala to, že mne pomohlo to, že niekto iný mi ukázal, ako sa z toho dostať. Som stretla jedno dievča práve cez Instagram a povedala mi, že ona to urobila takto. Začala si, že vie, že potrebuje mať kontrolu nad tým jedlom, že si začala počítať proste tie makrá, že to by mi mohlo pomôcť. Skúsila som to tiež. Napísala som to do toho článku, skúsili to aj iní ľudia, pomohlo im to tiež. A prišlo mi to také strašne logické. Však keď to pomohlo mne a pomohlo to iným ľuďom, prečo by to nepomohlo všetkým? Proste ukázať im to, že sa z toho dá dostať, že v tom nie sú sami. Tak som sa rozhodla, že založím taký projekt. Nazvala som ho Neinstantná krása, lebo neinstantná, to je predsa dôležité, tá vnútorná. To sa mi páčilo.
a založila som ten projekt a pôvodne bol cieľ, že to budú také malé stretnutia pre choré dievčatá, kde ja poviem ten svoj príbeh, možno príde nejaké iné dievča, povie ten príbeh, porozprávame sa, pomôže im to, aby vedeli, že v tom nie sú same a že je tá cesta z toho von, keď ju budú chcieť nájsť. A z toho malého stretnutia nakoniec bolo obrovské stretnutie, kde prišlo, boli dve tie stretnutia, dokopy tam prišlo vyše 200 ľudí. Bolo to v jednej veľkej kaviarni v Prahe a tam sme sa vlastne stretli a bolo to formou diskusie, kde som si pozvala prvýkrát asi 8 dievčat, druhýkrát myslím 7. Všetko to boli také ako dievčatá známe alebo blogerky, ktoré si s tým prešli, ale nikdy o tom nehovorili alebo občas to niekde spomenuli. Oni sa mi zrazu prihlásili tiež, že o tom tiež chcú hovoriť a že o tom tiež chcú povedať ďalej ľuďom. Takže ja som si práve vybrala dievčatá, ktoré mali nejaký dosah, aby sa to dostalo úplne všade, ako medzi veľa ľudí. A vlastne boli tie diskusie dve. A strašne veľa ľuďom to pomohlo. Písali mi odtedy stále, neustále správy, že im to pomohlo, že mali tam proste 8 príkladov toho, ako sa z toho dostať. Každý bol trocha iný, aj keď v tom úplnom jadre úplne rovnaký, ale každá si našla inak tú cestu, ako sa z toho dostať. A boli tam dievčatá ako vlastne napríklad Lucka Minažová, ktorá sa z toho dostala práve tým, že začala počítať tie makra, začala cvičiť silovo a proste si tak začala riešiť to jedlo. Alebo tam bola napríklad Janina z Cukrfree, ktorá prestala jesť cukor kvôli tomu a založila, urobila vlastne, založila blog Cukrfree a začala ľudí učiť o tom, ako žiť lepšie bez cukru, ako proste nejesť zbytočne veľa cukru, ako fakt tam boli všetko dievčatá inšpirujúce, ktoré sa teraz tým zaoberajú ďalej a pomáhajú ľuďom. Na prvej a vlastne aj na tej druhej neinstantnej kráse. No a potom prišlo pol roka, ja som sa presťahovala na Slovensku a začala som rozmýšľať, že čo s neinstantnou krásou, že mohla by som ju urobiť aj na Slovensku, ale ako, prišlo mi, že neviem, jeden deň som prišla s tým, že kašlem na to, ako už som pomohla dosť ľuďom a už to stačí, už to ďalej robiť nebudem. A na ďalší deň som sa zobudila, ja som v tej dobe znova prestala jesť cukor. To bolo august, minulý rok. Prestala som jesť cukor a zase ma to hodilo do manie. A zase som mala proste také tie... Treba ale povedať, že tá bipolárna porucha, to sme ešte nepovedali, že aby ľudia vedeli, že ako. Áno, bipolárna porucha to je taká choroba, kde sa striedajú manické epizódy, kedy ten človek je úplne šialene, proste má strašne veľa energie, nepotrebuje jesť, spať, nič, potrebuje len pracovať, má úžasné nápady, všetko takto. U mňa to tak prebieha. Ono, tá bipolárna, keď je už v takom tom horšom štádiu, tak tí ľudia už nevedia veľmi kriticky uvažovať a robia veci napríklad, že oni si všetko ospravedlnia. Práve môj psychiatr mi hovoril o tom, ako mal nejakú hospitalizovanú slečnu, ktorá práve po námestí behala nahá s nejakými papiermi a chcela ľuďom ukazovať tie papiere, že to je strašne dôležité. A keď sa jej opýtali, prečo sa neobliekla, no to nebolo dôležité. Potrebovala som rýchlo ukázať tým ľuďom tie papiere. Čiže tí ľudia potom už, potom to fakt akože škodí aj ich životu, práci, už nemôžu potom normálne pracovať a podobne. Ale u mňa to vždy bolo v nejakej tej rovine, že pre mňa mania bola strašne tvorivé obdobie. Že ja som proste vždy vymyslela super veci, všetko. No a v tom septembri ma to hodilo do tej manie a zrazu si hovorím, že potrebujem niečo vymyslieť, potrebujem nejako ďalej posunúť ten môj život, všetko. A vtedy si hovorím, no ako ďalej dostať medzi tých ľudí tie príbehy, tú neinstantnú krásu. A vtedy mi tak napadlo, napíšem knihu. A v tej knihe budú tie príbehy tých dievčat, ktoré už pomohli tým, ktorí na tú neinstantnú krásu prišli. Ale keď to bude v knihe, tak sa to dostane ku každému a nikto nemusí prísť do Prahy v nejakom konkrétnom čase, ale knihu si môže kúpiť úplne kedykoľvek. Tak som vymyslela, že idem písať knihu. Napísala som všetkým dievčatám z tej neinstantnej krásy, či by s tým súhlasili, že teda napíšem knihu, kde budú ich príbehy. Všetky mi to odsúhlasili. Začala som ich prepisovať a vtedy ja som týždeň nespala. Týždeň som nespala a nejedla. Začala som písať knihu o poruchách príjmu potravy, keď ja som bola tá najväčšia porucha, proste bez cukru a ešte bez jedla vtedy, úplne a bez spánku, ale za ten týždeň som napísala prvých 100 strán asi. A potom som ale niektoré príbehy, takto začala som to dávať dokopy a ono to. Tie príbehy boli fakt také silné, že 13 rokov bulimia, že sa fakt tie dievčatá dostali, akože sa chceli zabiť, alebo sa skúsili zabiť, alebo proste boli na psychiatrii dlhé mesiace, ako fakt také extrémne, extrémne prípady. A potom som sa stretla s ďalšími ľuďmi, ktorí mi hovorili ďalej tie svoje príbehy a také fakt ako, mám tam napríklad gymnastku, ktorá od malička bola vlastne nútená byť úplne chudá kvôli tomu, aby mohla robiť tú gymnastiku. Čiže to bol na ňu strašný tlak takto zvonka. Alebo potom dievča, ktoré bolo z chudobnej rodiny a nemali peniaze na jedlo a pre ňu jedlo bolo niečo strašne vzácne a zrazu mohla jesť, tak jedla všetko. Fakt sú to také tie extrémy, že je tá modelka, ktorá kvôli tomu, aby mohla cestovať po svete, tak sa tak vyhľadovala, že jej začali zlyhávať proste obličky a srdce a skončila proste v nemocnici, potom sa predávkovala. Skončila na psychiatrii na dlhé mesiace proste kvôli modelingu. Čiže každý z tých príbehov je iný, ako oni sú v jadre rovnaké, že vždy tam bola taká tá túžba po dokonalosti dokázať ľuďom niečo. Proste to, že vyzerám dobre, mi dá nejaké uznanie, lebo keď budem mať 55 kg, všetci ma budú uznávať, lebo som nádherná.
Čiže všetky tie dievčatá mali to isté, ale vždy tam bol taký ten základ, že vždy tam mali nejaké tie z detstva, z detstva niečo, buď rodina, alebo proste nejaký taký ten vplyv, niekedy genetický a tak. Takže tie príbehy mali ako toto celkom podobné. A plus, ako taký bonusový príbeh, tam máme jedného chlapca, pretože ten, kto by si tú knihu prečítal, by mohol nadobudnúť pocit, že sa to týka len dievčat, pretože len dievčatá, ja hovorím iba o dievčatách, ale to nie je pravda. Týka sa to aj chlapcov a preto je tam jeden bonusový príbeh aj chlapca, je kratší, ale je tam aj pohľad toho, že takto rozšíri pohľad na tú problematiku, pretože to je záležitosť aj chlapcov. A plus v knihe je tiež taká časť, nie je to rozhovor, je to vlastne zodpovedanie nejakých mojich otázok, ktoré som mala počas vlastne celého toho obdobia. Zaujímalo ma to, čo sa deje v mojom tele, keď prestane jesť a dokedy vlastne vydržím. Môže mať trvalé následky, lebo všetky dievčatá majú, a dokedy môžem chudnúť, aby som trvalé následky nemala. A čo sa môže stať? Môžem zomrieť? A všetky tieto otázky som položila môjmu psychiatrovi, aby to všetko zodpovedal, a zrazu sa mi úplne otvoril taký nový pohľad na vec. Po tých dlhých rokoch mi zrazu takto psychiatr odpovedal na tie otázky celkom laicky, aby som to pochopila, aby to hlavne pochopili tí ostatní ľudia. A zrazu, keď to teraz vidím, viem, že ono by mi to možno v tom najhoršom štádiu choroby nepomohlo, kebyže to viem, že môžem zomrieť celkom ľahko. Už len tým, že prestanem jesť a začnem veľa vody piť a to telo to nemusí zvládnuť. Ako keď by som, a stačí týždeň, týždeň neješ a iba piješ 6 litrov vody a môžeš proste dostať opuch mozgu a podobné veci. A to keď mi povedal, pre mňa to zrazu bolo také, že Pane Bože, aké, čo som riskovala a že môžem byť vlastne rada, že nemám nejaké horšie trvalé následky, pretože napríklad dievča modelka nemá menštruáciu doteraz, aby aj chcela deti, ale bohužiaľ. Čiže ono sú to veci, ktoré toho človeka poznačia ako nielen psychicky, ale aj fyzicky na celý život. A ty si mala nejaké problémy, respektíve strata menštruácie asi bola? A u teba? Bolo, ako bolo to také, ja som to neriešila v tej dobe. Proste mne to bolo, príde, nepríde, čiže ja teraz ani neviem, že ja som to nejako nesledovala, že boli obdobia, kedy som nemala vôbec, potom som mala, potom som zase nemala. Čiže ja som to neriešila vôbec. Že je niečo zlé, proste to boli také tie obdobia, kedy to prišlo prvýkrát a bolo tie prvé roky a mne to prišlo normálne, že to nie je pravidelné. Ale čo u mňa, čo je taký ten najhorší, ten následok, je samozrejme bipolárna porucha, pretože to je žiaľ neliečiteľná choroba a aj keď už sa stravujem normálne, tak proste stále to tam je a stále, ja mám stále lieky od psychiatra a stále každé ráno proste, aj keď ma ľudia berú ako za veľkú inšpiráciu v online svete a že ich inšpirujem, čo sa týka duchovného zdravia a psychiky a podobne, tak a ja som stále na liekoch a každé ráno dostávam, vlastne dávam si jednu tabletku. No a to je jedna vec. A druhá vec je to, že vlastne počas tej choroby sa človeku v hlave mení pohľad na seba. A to som tiež zistila až teraz. Ja som si vždy hovorila, že to keď som sa videla tučná v zrkadle, tak ja som tučná v tom zrkadle fakt bola. Alebo keď som proste bola chudá, ale som si večer dala niečo nepovolené, lebo som mala povolené, nepovolené potraviny, tak ráno som sa automaticky videla väčšia v tom zrkadle. A on mi povedal, že to je ďalší následok tej choroby. Keď máš tú poruchu príjmu potravy, tak proste sa ti nejaké procesy v mozgu menia a tam sa mení ten sebeobraz. Ty sa vidíš úplne inak vo svojej hlave, ako reálne vyzeráš. A to mi ostalo stále. Že ja proste teraz, ja jeden deň idem cvičiť a ja sa na druhý deň vidím v zrkadle väčšia. A ja proste stojím pred tým zrkadlom a ja úplne mám pocit, že som sa zväčšila. Aj keď to reálne som sa nezväčšila, pretože sa nezväčšíš proste viditeľne za jednu noc. Ale ja to tak stále mám. Začnem cvičiť, cvičím pár dní a už sa vidím lepšie. Čiže ja ani neviem, že či to, čo vidím v zrkadle, je reálne ja a že ako vlastne reálne vyzerám. Pretože ja sa vidím v tom zrkadle každý deň inak. Aj keď mi to teraz priateľ stále hovorí, už to nerob, nepozeraj sa do toho zrkadla. Večer mu musím sľúbiť, že ráno sa nepozriem, ale ja sa aj tak pozriem. Ja vždy ráno prídem a prvá vec je, že sa pozriem do zrkadla, ako vyzerám. Čiže to je taká vec, ktorá mne ostala. Nie je to také vážne, ako to, že niekto nemá menštruáciu alebo má nejaké vážne psychické alebo fyzické problémy ďalej. Ale je to stále taká vec, ktorá ma drží a stále to tam mám. A stále v hlave ako, mám. Ako ty a váha? To ma ešte zaujíma, že ty sa pozeráš každé ráno do toho zrkadla, ale na váhu sa nepostavím. Nie. Nie, pretože netuším, koľko vážim. Ja to viem iba podľa oblečenia. Že proste ja som mala tie extrémy od XS po XL a teraz som na M-ku. Čiže ja viem, že som niekde v strede a chcela by som ísť na to S-ko, jasné, ale povedala som si, že budem cvičiť, budem všetko robiť prirodzene, budem jesť tak, ako mi príde v pohode, aby som sa cítila dobre a nebudem teraz robiť žiadne extrémy, že potrebujem to S-ko. Aj keď viem, že ak to pôjde v pohode tak, ako to mám v pláne, tak ja to S-ko znova budem mať a zase mi budú dobre tie veci. S-kové, aby to už také prirodzené, lebo ja cítim, že tá váha ide pomaly dole.
Ale nie je to taký ten extrém, že teraz chudím 10 kg na mesiac. Aj keď viem, že by som to dala, ale ako na čo proste. Už teraz viem, že to zdravie je to najdôležitejšie, keď som si to celý život hovorila. Zdravie je najdôležitejšie, keď sa niečo zle stalo, vieš, že som mala úraz, nemohla som zrazu chodiť, alebo som ochorela, tak v tej nemocnici, keď mi do žily tiekol ten penicilín a strašne to bolelo, tá hustá hmota studená a mne tam bolo otrasne zle, tak som si hovorila, zdravie je najdôležitejšie, ale pustili ma z nemocnice a zase nebolo. Takže pre mňa bolo dlho zdravie najdôležitejšie len vtedy, keď som práve mala nejaký úraz alebo chorobu. A teraz už si to uvedomujem, ako aj keď mi nič nie, že je zdravie najdôležitejšie. A že to, že ja si teraz dám, ja neviem, na večeru chlieb s džemom alebo niečím, tak ako prežijem a ráno nebudem mať opäť kilo viacej. Takže otázka zákerná, ješ sacharidy? Jem sacharidy. Wow, tak za to ťa chválim, to je mega. Ale tiež to trvalo asi dlhšiu dobu. Veľmi dlho. Veľmi dlho, ako potom období tých dlhotrvajúcich ketóz, pre mňa bolo nepredstaviteľné dať si sacharidy. Ja by som nezjedla rýžu, zemiak, ovoci, absolútne. Vôbec. Ja som jedla zeleninu, iba zelenú, pretože tam má najmenej sacharidov. Doteraz síce mám, to je ďalšia taká vec, ktorá mi ostala, že ja keď vidím jedlo, ja vidím čísla. Ja proste, keď niečo jem, ja mám vždy v hlave prepočítané tie čísla, že koľko som to zjedla, koľko tam približne tých kalórií je. Čiže to je taká vec, že to mi proste ostalo a tým, že som to riešila väčšinu života, ja viem, že sa toho nezbavím tak skoro. Ako možno raz sa to stane, aj keď je aj dobré vedieť občas. Akože ten príjem, že koľko som zjedla, no. Ale je to niekedy také, že si musím hovoriť, ale môžeš to, keď si poviem, ale koláč nie. Dneska som cvičila, dneska som všetko jedla dobre, pekne som jedla. Nedám si ten koláč, aj keď viem, že to je proste super zdravý koláč, to čisto iba sacharidy a tuk, samé orechy a tak. A mohla by som si to kľudne dať, lebo ja som ešte toho nezjedla dosť v ten deň. Ale proste mám to stále v hlave. Stále mám taký hlas, ktorý mi vždy hovorí, že napríklad celý deň nejem, lebo som nestihala, ale ten hlas mi povie, to je vlastne dobre. A ja si musím povedať, nie, nie je to dobre. Čiže ten hlasok tam mám stále. A to je vraj vec, ktorá sa môže stratiť, ale nemusí. Možno ho bude mať navždy. Ja si myslím, že z poruch príjmu potravy sa vyliečiť úplne nedá. To tam budeš mať vždy. A keď ty trpíš toľko rokov, tak vždy potom už akékoľvek experimentovanie s jedlom je ako taká chôdza po veľmi tenkom ľade. No. Ale zase podľa mňa je veľmi dôležité, keď ten hlasok vieš manažovať. Že to sa skôr učíš ho nejako ovládať, že dobre, môžete síce hovoriť, ale presne ak si povedala, že nie, nie, je to dobre, dám si večer, dám si vločky, dám si proste ten môj, neviem, kalorický príjem, ktorý cca si myslím, že je správny. Takže toto je, myslím si, že cesta a myslím si, že toto nájdeme teda všetko v tvojej knižke. Áno, všetko toto tam bude, ten môj príbeh, plus tých 12 príbehov ďalších ľudí. Všetko sú to proste takto. Tá kniha, to nie je žiaden odborný text, aj keď tam sa nájde aj to. Ale sú to skúsenosti, sú to reálne skúsenosti naozaj z tých reálnych ľudí, ktorí si tým prešli, ktoré niekedy v niektorých prípadoch môžu byť možno ešte viac ako tie odborné rady. Pretože takých kníh je veľa, kde ti povedia, áno, správne je toto. Lenže nikto ti nepovie, že urob toto, začni jesť takto, alebo tak, povedia ti, musíš jesť, ale nepovedia ti ako, povedia ti, musíš jesť všetko a zrazu ty máš z toho, mám povolené, nepovolené potraviny, máš jesť zrazu všetko a to je proste, zrazu nemáš žiadnu kontrolu v tom jedle a to je hrozné. Čiže každý človek potrebuje mať taký ten návod k tomu a to ti psychiatr nepovie, lebo on si tým neprešiel. On sa to naučil z tých kníh a vie, že OK, tak toto chodí, mal nejakých pacientov, ktorým nejako poradil, ale neprešiel si tým sám, on nevie, ako sa cítiš, on nevie, čím si prešla. A najlepšie ti vie poradiť práve ten človek, ktorý sa z toho dostal, aj keď nie je odborník. A tak toto pomohlo mňa, pomohlo to strašne veľa ľuďom, ktorých už som vlastne za tú dobu spoznala, ktorí sa mi sami prihlásili a to boli proste stovky správ. Doteraz mi chodia stovky správ dievčat, ktoré mi stále píšu tie príbehy, že si našli ten môj. Toľko ľudí sa na tú knihu teší, mi písalo dievča z psychiatrie, že ona ju nutne potrebuje. Tak som ju posielala v PDF-ku, nech si ju prečíta rovno, pretože tá vyzerala, až to fakt potrebuje. Čiže to je fakt taká vec, ktorú by mali čítať všetky dievčatá. A hlavne nielen dievčatá, ono to je dosť aj taký návod pre rodičov, čo si majú všímať. Pretože oni nevedia, veľakrát nevedia, keď povieš chlapovi nejakému, porucha príjmu potravy, on netuší, čo to je. A popri tom práve tí rodičia by mohli zachrániť to dieťa, keby na to prišli skoro. Pretože ono veľakrát už v tom štádiu, v ktorom to dieťa je, už neuvažuje racionálne, už má ten skreslený pohľad v hlave, už má tú chorobu a už proste ono sa na seba nepozerá tak rozumne, že áno, toto je nesprávne. Proste už je to úplne iné, to už také prepnuté. Ja som to nazývala, že to boli chvíľky odpojenia logiky, lebo to tak reálne bolo. Že aj napriek tomu, že čo som vyštudovala, čomu som sa venovala a že som proste robila také tie veci, na ktoré musí ten človek byť inteligentný, tak prišla táto moja temná stránka a zrazu som bola proste úplne vypnutá a úplne to bolo proste taký skrat. A to úplne všetci tak majú, že toto sa stane. Takže tá knižka je aj návod pre rodičov. Čo si všímať?
čo robiť možno inak, na čo si dávať pozor, lebo niekedy aj tá veta, že ti rodič povie, si tučná, schudni, čo môže zmeniť v tom človeku, že takáto maličká veta ti môže proste zmeniť celý život. Pretože to tak bolo, že u veľa dievčat, že iba malá pripomienka, niekto to ani nemyslel zle, alebo rozišiel sa s ňou chlap, našiel si chuťu a to bol koniec. A zrazu dlhé, dlhé roky v poruche príjmu potravy, kvôli blbosti, ktorá možno tak ani nebola myslená. No tak budem sa na to tešiť. Asi vieš aj približne dať taký oný nejaký, sa môžu tešiť, že kedy? Do mesiaca by mala byť vonka, že je napísaná, už sa teraz riešia iba posledné edity a do mesiaca by mala byť vonka. No. Najlepšie by bolo, že 13.3. lebo má 313 strán a tie 13 tam je tá 13 kapitol, tam proste je toľko 13, tak tí ľudia pochopia, prečo mám tú 13 rada, prečo mám vytetovanú na ruke, prečo mám všade proste 13, pretože to je... Je to tam akože také symbolické, takže má 313, to bola náhoda, to bola úplná náhoda, som si hovorila, bolo by to pekné. Ale ja som to písala v rôznych súboroch, každý bol, a potom som to začala dávať dokopy a som to dala toho psychiatra a zrazu sa vyskočilo to 313, proste to je úplný osud môj 13. Tak bude to, vlastne bude prichádza jar a vlastne prichádza tvoja knižka na trh, takže verím, že sa jej bude, veľmi ti to želám, aby sa jej darilo. Ďakujem. A aby sa to naozaj dostalo k čo najviac ľuďom, nielen dievčatám, ale presne, ako si povedala, aj mužom a hlavne rodičom, pretože naozaj tu mám ľudí, ktorí si tým prešli, či už to bola naozaj Ľudská Minážová, ty, takisto sama som trpela prejedaním a myslím si, že nie je lepšia cesta, ako povedať ten svoj príbeh a povedať, ako som to riešil ja a možno ti to pomôže, skús to takto. Proste tá praktickosť, reálnosť. Takže a hlavne o tom hovoriť, lebo to je vec, o ktorej sa vôbec nehovorí, popri tom tým trpí tak strašne veľa ľudí. A oni nevedia ani, že robia niečo zlé. Ja som dlhé roky nemala pocit, že mám problém, že nejaká choroba vôbec. Až keď sa mi tako kompletne vymklo spod kontroly, kedy som si sama uvedomila, že už nemám ten život vo vlastných rukách, vtedy som to začala riešiť. Popri tom problém to už bolo od tých 15 rokov. Tak ľudia často si povedia, alebo nepriznajú si to, vieš, že nepriznáš si, že máš problém, radšej to tak trošku schováš a tváriš sa, že je všetko v poriadku. Ja som si hovorila veľakrát, keď napríklad z tej ketózy som nevedela prejsť do normálneho režimu, že som vždy padla do toho prejedania, som si hovorila, že ja nemám pevnú vôľu. To je proste všetko o vôli, to nie je o vôli. Veľa dievčat si hovorí, že ja som sa dostala do anorexie, lebo mám pevnú vôľu. To je blbosť, pretože keby to bolo o vôli, tak potom nepotrebuješ lieky od psychiatra. Stačila by ti pevná vôľa na to, aby sa z toho dostala. A to už potom nie je také ľahké. Ale akože musím povedať, že mne sa to páči. Zabrníme ešte do toho takto v závere, do toho aktuálna, že ako teraz funguješ, pretože mňa tvoj Instagram mega baví a je to proste halu, že jak sa spájajú tí ľudia taký proste tí správny, že sa vieme, vieš, že nikdy sme sa nevideli, ale proste prídeš úplne čau, áno, jasné, kecame, a že nemáme to len my tak, ale že sa proste spájame navzájom. A ako vnímaš teraz ty tento tvoj život, ako si, aj tú rolu na tom Instagrame, že tam je možno tá cesta toho pomáhania, aj vlastne tou knižkou, ktorú si napísala a môžeme sa na ňu tešiť, čiže ako to máš teraz a vlastne si istým spôsobom influencer v tom že dobrom. Neznášam to slovo. A ja som inak milé hovorila, že už by mohli nájsť nejaký ekvivalent k tomu, že by to je fakt strašné, ale úplne v poslednej dobe si každý hovorí, že je influencer. Hey. Dneska prišiel balíček a ja si to dávam v kvetinárstve u nás, aby mi ich vlastne kurier tam odovzdával a posielali mi fotku a tam je influencer Nika. Fakt. To je strašné. A hlavne keď si niekto, kto má 500 followerov, napíše do profilu, že je influencer. Ako tak v tom prípade môže byť ale každý influencer. Každý ovplyvňuje niekoho. Aj moja babka ovplyvní, keď mi povie, že sa nejako pribrala. Moja babka do keľu. Si influencer. Si influencer. Minimálne pre mňa. No. Takže áno, teraz je to také, že viem, že tým, že už ma sleduje nejaký ten počet ľudí, tak to, čo poviem, vnímajú. A viem, že keď napríklad im odporúčim toto si kúpte, tak si to nejakí ľudia kúpia. Takisto keď poviem majte sa radi, tak nad tým začnú uvažovať, že možno je to nejaká cesta. Aj keď ja im síce hovorím majte sa radi a podobne. Ja sama s tým mám veľký problém. A denne to doma počúvam, že maj sa konečne rada. A to je práve to ďalšia z tých vecí, čo mi asi ostala. Tak to do budúcna, že ja síce dokážem tým ľuďom najlepšie poradiť. Proste takto to bude najlepšie, takto proste to robte a budete šťastní v živote. Aj keď ja sama to nie vždy viem aplikovať ako u seba. Čiže ja sa snažím všetko robiť tak, že robiť si zo seba srandu, keď urobím niečo zle, stane sa trapas, tak o tom všetkým poviem, nech sa na mne zasmejú. Prihorí mi proste v hrnci, v ktorom nemôže prihorieť jedlo. A proste, tak si z toho robím srandu. No aj keď celý Instagram sa potom na mne baví, čiže ja mám také tie dve stránky na tom Instagrame. Jedna je tá, kde som taký ten tragikomický bloger, kde si zo seba robím srandu a kde robím tie sociálne experimenty. Takže mám tam ľudí, ktorí sú tam kvôli tomu, že si tam chodia po tú zábavu. A potom tá druhá stránka, ktorá sa venuje práve tomuto
tým poruchám príjmu potravy a tomu, že chcem vlastne pomôcť a chcem zachrániť všetkých. Mm-hmm. Takže mám také dve mm-hmm. tváre na Instagrame, mm-hmm. ktoré si myslím, že v obidvoch smeroch nejako ovplyvňujú. Jedna ovplyvňuje práve v tom, že no. toto vám môže pomôcť, a druhá ovplyvňuje v tom, tak toto nerobte. Mm-hmm. Ale tak ja si myslím, že ten balans asi si už našla, a možno je to aj dobré, že máš presne tieto dve stránky mm-hmm. a vieš v tom balancovať, a že si kvázi vlastne dobrá v obidvoch a že si to užívaš. Vieš, že reálne vieš proste poradiť aj takto dvom skupinám ľudí, nezávisle od seba. A proste každý si tam nájde, hlavne vieš, tak, no. že vedia prísť na ten profil, vedia, čo tam čaká, a vedia, že Nika zase pripadala hrniec, ale na druhej strane, vieš, že je to... Je to taký bizar v tej jednej osobnosti, že máš takto tie dve veci, ako ty si povedala to, že si ma vnímala ako takú tú, akože elegantnú a tak. A ja mám také chvíľky, ale väčšinou som ten debil, čo robí proste blbosti. Mm-hmm. Takže ono, dá sa to vnímať aj tak, no. Tak, vidíš, takže vplývaš na ľudí rôzne, ale myslím si, že to je na tomto pekné a takéto reálne, že nejsi len, vieš, jedným smerom zameraná, pretože málo kto je taký, málo kto má jednu vlastnosť, blablabla, a ty proste ukážeš všetko a reálny život, takže to sa mne veľmi páči. Je to je super. To sa mi páči tiež, že sa ti to páči, lebo mne sa takí ľudia na Instagrame páči, ale žiaľ, je ich strašne málo, pretože Instagram je o tej dokonalosti. Byť krásny a mať taký ten taký vytunený život, ktorý reálne ani nemáš, ale všetci si myslia, že ho máš. Mm. A dlho to tak bolo aj u mňa. Super, šťastná, všetko, krása, paráda, úplne dokonalý život, a v skutočnosti depresie, doma uplakaná, všetko zlé. Čiže Instagram to je také obrovské pozlátko, taká nafúknutá bublina, a všetci si myslia, že to, čo vidia na Instagrame, je pravda a chcú také životy, lebo to je super. Častokrát mi niekto napíše, chcem tvoj život. V januári sa mi to stávalo pravidelne. To je také super, ty robíš to, čo ťa baví, ty si iba píšeš celé dni, áno, ale 18 hodín denne. Normálne ľudia pracujú 8 hodín denne, a v dobe, kedy proste aj to nie, kedy ja stále riešim písanie a píšem proste do noci, oni už zabudli na to, že vôbec boli v práci. Čiže ono, tí ľudia si ste povedia, že chcem jej život, lebo je úžasný, ona si chodí po akciách, ona dostáva veci zadarmo, všetko, ale nikto nevidí to, čo je za tým. Čiže ten Instagram, to je také len to dobré. Tie výsledky sú tam, ale tá cesta, veľakrát tam nie. Ja sa ju tam snažím dávať, aby to ľudia videli. Že to napísať knihu, to nie je, sadnem si a napíšem ju. A to je, sadnem si, napíšem ju, a potom taký istý čas strávim s tým, ako tú knihu vôbec vydať a dostať ju medzi ľudí. Takže je to také celé veľké, komplexné, je toho veľa, na tom Instagrame to tak úplne nie je. Ale to je super, že to ukazuješ. Mne sa to páči, proste rob to tak ďalej. Ja to sa budem snažiť tiež tak robiť ďalej, pretože nie sme dokonalí. A myslím si, že aj tá dokonalosť, ktorú si ty možno hľadala celý život a chcela si byť, že možno ani, a je dobré, že neexistuje, že je proste krásne byť taký nedokonalý, si myslím. Ale stále by som chcela byť dokonalá. Poznám kajeraci, aj ja. To mi ostalo z tej choroby. Môžeme sa tváriť zase, ale chcela som to tak pekne zaobaliť, ale hej. No ďakujem ti za tieto skoro 2 hodiny. Akože ja viem, že by sme... 2 hodiny? Počkaj, poznam to tu, no hodina 52. Fúha. Ale masaker, ja viem, že by sme mohli o tom kecať aj 4 hodiny, ale tak ja som šťastná, že bolo to veľmi deep, bolo to úplne úprimné a bol to proste príbeh, ktorý strašne rada budem, keď si vypočuje čo najviac ľudí, a verím, že im to pomôže aj touto formou. A možno to je taký predskokan toho, čo môžete vlastne si prečítať potom v Nikinej knihe, takže veľmi sa na ňu teším a veľmi ti želám fakt, aby sa ti s ňou darilo, takže... Ďakujem veľmi pekne. Takže ďakujem, že si prišla. Ďakujem, že som mohla prísť. Nie, zlatá. A no, my sa počujeme budúci týždeň, kde vám opäť nepoviem, aký bude host, pretože ja mám rada takéto tajomno a také prekvapenie, myslím si, že aj ako Nika. Takže hodím vám linky, Niku poznáte, ale sledujte ju, pretože ten deň, kedy vydá tú knižku, sa blíži, takže musíte byť up to date a verím, že sa vám to bude páčiť. Takže majte sa krásne. Čau. Takže to bolo ono. 2 hodinky podcastu. Dosť ste to dotiahli až sem, tak ste moji najobľúbenejší poslucháči. To bolo niečo ako v kine. Dúfam, že ste sa išli vycíkať medzi tým, dali ste si k tomu popcorn, zasmiali ste sa a myslím si, že fakt táto časť stála za to. Verím, že tá knižka, ktorú Nika vydá, pomôže čo najviac ľuďom, či už babám, či už ženám, alebo aj chlapom. No a myslím si, že každý z nás má za sebou určitý príbeh a hovorí sa, že žiadny úspešný človek za sebou nemá niečo zlé alebo niečo zlé neprekonal. Takže aj pokiaľ vy sa nachádzate v živote niekde, kde nechcete byť, alebo myslíte si, že tá situácia je bezvýchodisková, tak opak je pravdou. A ako povedala Nika, neexistuje, nedá sa, a ja ju v tom plne podporujem, žijem to podobne a verím, že to tak budete mať aj vy. Takže tešte sa na knižku, teším sa aj ja, Nike želám veľa šťastia, no a budúci týždeň sa vidíme, keby sme sa videli, ale my sa hlavne počujeme. Počujeme sa opäť v Buca Talks, kde si opäť dáme nejakého super športovca, ktorý vás
zase namotivuje iným smerom. Ďakujem ešte raz mojim sponzorom Actin.cz a Foodu Bratislava. Verím, že budúci týždeň už budem opäť späť na nohách aktívnejšia, takže nabijem baterky, nabijem energiu do ďalších podcastov. Čaute.